Hej, dobrý deň. Ja vás srdečne vítam na pôde CVTI Bratislava. A v mene Ústavu informácií a prognóz školstva na odbornej prezentácii, prednáške, seminári, neviem ako to nazvať, nad publikáciou, ktorá bola zverejnená minulý školský rok na webe UIPŠ, alebo respektíve rozvoja, teda webe RIRŠ, teda nášho oddelenia, ktorá sa volá Autorské právo v školách. Táto téma je náročná, ako sme videli aj v diskusiách, aj počas letných prázdnin, je vlastne nevyčerpateľná téma, takže dnes som rada, že tu môžeme privítať pani doktorku Zuzku Adamovú, ktorá je autorkou tohoto diela, a takisto pána Antona Škreka, ktorí spoločne sa podielali na príprave. Samozrejme, dielo je verejne dostupné, môžete si ho stiahnuť, používať v školách, môžete samozrejme aj so študentami diskutovať. Dnešný deň bude riešený aj videokonferenciou a možno na záver budeme môcť odpovedať na také otázky z terénu, ktoré zaznamenáva môj kolega Andrej Kohút, ktorý vlastne tieto otázky prídu z terénu, dá sa povedať, že z celého Slovenska. Takže programom vás prevedie Zuzka Adamová. Ja dúfam, že tú prestávku si urobíme vtedy, keď budeme potrebovať. Ďakujem veľmi pekne. Dobrý deň. Ja v prvom rade veľmi pekne ďakujem Ústavu informácií a prognóz školstva za pozvanie a vôbec za iniciatívu zorganizovať takéto stretnutie v podstate pre vás. Ako pre ľudí, ktorí sa možno že stretávajú s autorským právom a ani o tom nevedia. A vieme, že v súčasnosti sa o problematike autorského práva dosť veľa diskutuje. Vieme, že je to pomerne komplikovaná problematika, ale na Slovensku sa stále tomu dosť málo venuje pozornosť. O to viac oceňujeme to, že sme sa tu dnes spoločne stretli a že my môžeme s vami zdieľať to, čomu sa venujeme a tieto informácie vy veríme, že potom následne využijete v praxi. Moje meno je Zuzana Adamová, vediem Ústav práva duševného vlastníctva na Trnavskej univerzite na právnickej fakulte. Môj kolega doktor Škreko pôsobí so mnou tiež na tomto ústave a spoločne sme ešte tento ústav s ďalšími kolegami zakladali. Venujeme sa najmä vede a výskumu v oblasti práva duševného vlastníctva, to znamená nielen problematike autorského práva, ale aj mnohým ďalším oblastiam. V podstate ústav vznikol v roku 2007. Od tých čias sa viacerí ľudia vymenili na ústave a ten ústav pomerne dosť veľa sa už etabloval aj v podstate v tejto oblasti, v oblasti práva duševného vlastníctva na Slovensku, ale aj v zahraničí. Venujeme sa tejto téme, dá sa povedať, že s láskou, pretože si myslíme, že je to jednak veľmi zaujímavá problematika, ale aj veľmi taká užitočná a skutočne do života. Hovorí sa, že v blízkej budúcnosti každý z nás bude v podstate autorom, pretože práve rozvojom internetu, príležitosťami napríklad blogovať, zverejňovať na internete napríklad svoje fotografie, videá, články a tak ďalej. Každý z nás sa postupne stáva autorom a o to viac je veľmi dôležité, aby sme tomu autorskému právu trochu aj rozumeli. Druhá stránka je tá, že vy, predpokladám, že najčastejšie ako nejakí pedagógovia alebo učitelia sa dostávate s tým autorským právom do kontaktu aj v iných situáciách. To znamená, že tým, ako prednášate, podobne ako aj my, vzdelávame študentov, prednášame, učíme, tak v podstate o to viac je nevyhnutné vedieť, aby sme neporušovali autorské práva, napríklad pokiaľ využívame obrázky z internetu, pripravujeme prezentácie, publikujeme a tak ďalej, aby sme vedeli o tých autorských právach dostatočne na to, aby nedošlo k nejakému porušovaniu autorského práva alebo k plagiátorstvu, o ktorom sa v súčasnosti dosť veľa hovorí. Zároveň, aby som v podstate aj vyzvala vás, a to je vlastne reakcia na pani Kotlárovu, ktorá to na začiatku vlastne povedala. Čo sa týka otázok, nie je problém, pokiaľ budete sa pýtať niečo aj v priebehu tejto našej prednášky alebo tohto nášho odborného semináru. Nejaké otázky možno, že prídu aj z externého prostredia. Každopádne my sa vám budeme snažiť vysvetliť aj nejaké základy. Možno tie základy nie sú až také zaujímavé a pútavé, ale sú nevyhnutné na to, aby ste vy boli schopní pochopiť tú autorskoprávnu problematiku. Samozrejme, pokiaľ budete mať akúkoľvek nástojčivú otázku, samozrejme z oblasti autorského práva, tak kľudne sa pýtajte, po skončení sa môžete pýtať aj čokoľvek iné mimo problematiky autorského práva.
My sme si vlastne pre dnešný seminár zvolili niekoľko takých základných tém. Dve tie základné témy sú vlastne z jednej oblasti, ale v podstate pozeráme sa na tú problematiku z rôznych hľadisk. Prvé to hľadisko je, keď sa nám v podstate samotný pedagóg, žiak alebo študent stáva nositeľom autorských práv. Ako som hovorila, v podstate každý z nás vytvára nejaké predmety duševného vlastníctva. Často sú to aj autorské diela, bez toho, aby sme si to možno hneď prvoplánovo uvedomovali. A preto je veľmi dôležité uvedomiť si, kedy vzniká autorské právo, keď už vznikne autorské právo, čo to fakticky znamená, aké konkrétne práva vám vznikajú, čo s tým autorským právom môžete a nemôžete robiť. Druhá situácia je taká, keď vy, vaši študenti, žiaci alebo napríklad aj samotná škola používa autorské diela nejakých tretích subjektov, nejaké cudzie autorské diela. To znamená, na jednej strane budeme riešiť situáciu, keď vy alebo my tu sme sami autormi, vytvárame nejaké autorské diela, vykonávame k nim autorské práva. Na druhej strane, keď my alebo v podstate študenti alebo škola bude používať autorské diela nejakých iných subjektov. S tým súvisí množstvo tém, samozrejme. Je absolútne jasné, že za tie nejaké 2 hodinky, čo tu budeme spoločne sedieť a prechádzať tú problematiku, nie je absolútne reálne, aby sme vám povedali všetko, čo je nevyhnutné vedieť, ale budeme sa snažiť vám to povedať, alebo aspoň vás upozorniť na tie najdôležitejšie veci, s tým, že spomínaná publikácia, ktorá vám bola predstavená, vlastne rieši všetko, čo tu dnes možno, že aspoň čiastočne načrtneme. To znamená, že pokiaľ budete mať akékoľvek otázky, ja verím tomu, že v tej publikácii nájdete tie odpovede. Tá publikácia je práve koncipovaná tak, že predstavuje aj nejaký ten teoretický základ, ale okrem toho je tam aj množstvo nejakých praktických prípadov a príkladov, s ktorými sa môžete ako pedagógovia stretávať v praxi a podľa toho by ste vedeli aj v nejakej konkrétnej situácii napríklad zareagovať a rozhodnúť v danom prípade správne. Budeme teda riešiť, alebo dotkneme sa napríklad právneho režimu zamestnaneckého diela a školského diela, čo je v podstate taká základná úprava v prostredí vysokej školy, strednej školy, základnej školy. My v podstate nerobíme rozdiely, v akom prostredí vzdelávania vzniká nejaké autorské dielo, pretože na vznik autorského práva ten subjekt alebo ten autor samotný nemusí mať spôsobilosť na právne úkony, nemusí mať 18 rokov, nemusí byť svojprávny. V podstate aj mentálne zaostalý človek môže vytvoriť autorské dielo, vzniknú mu autorské práva s tým, že samozrejme tie autorské práva nebude vykonávať on sám, ale bude ich vykonávať jeho právny zástupca. Ale to autorské právo môže vzniknúť rovnako aj v tej materskej škôlke, aj na tej vysokej škole. V tomto smere rozdiel nie je. Budeme sa venovať problematike plagiátorstva, hlavne jeho nielen právnym aspektom, ale morálnym aspektom. To znamená morálne aspekty plagiátorstva, kedy nám vlastne právo možno, že nestačí niekedy, alebo ho nevyužívame na nejaké sankcionovanie, alebo v podstate sú určité špecifické prípady. Napríklad v poslednej dobe dosť rezonovala problematika vytvárania autorských diel, diplomových prác na objednávku. To je napríklad problematika, ktorá mnohých ľudí z vysokoškolského prostredia trápi, ale skutočne po preskúmaní sme zistili, že nejaké trestnoprávne, správnoprávne sankcie sú v tomto smere nereálne. A jediné, ako by sa to dalo posudzovať, je naozaj z toho interného prostredia. To znamená, že keď sa zistí takýto prípad, tak tá škola musí byť na to pripravená, myslieť na takéto špecifické situácie a riešiť to dopredu práve z toho vnútorného prostredia a nečakať, že to bude napríklad riešiť súd v danom prípade. Spomínaná publikácia, o ktorej som hovorila, kľudne, pokiaľ máte záujem si ju jednak stiahnuť, je to šírené pod licenciou Creative Commons, o ktorej budeme dnes hovoriť. Môžete si to stiahnuť, môžete to šíriť ďalej. Je to vytvorené za účelom naozaj, aby sa tie poznatky šírili čo najväčšiemu množstvu subjektov. A teraz v podstate by som predala slovo kolegovi, ktorý vám povie pár slov o autorskom práve, ale zámerne je tam uvedené, že pár slov, lebo naozaj ten časový limit je obmedzený. Poviem vám v podstate také tie základné informácie, kto je subjektom, to znamená, že kto vykonáva autorské právo, čo je to vlastne autorské dielo, aby bolo jasné, že o čom sa tu vlastne budeme celú dobu baviť, aké práva vznikajú autorovi, kedy vzniká takéto právo a koľko vlastne takéto právo trvá.
Ďakujem. Ja sa presuniem asi tiež takto. Dobre, tak aspoň takto zhruba, aby sme videli, čomu sa budem teraz venovať. Pokúsim sa dodržať to, čo kolegyňa avizovala, a to je to slovo pár, pretože naozaj to zhruba, čo máme načrtnuté v tých odrážkach momentálne pred sebou, by sa dalo obsiahle o tom diskutovať možno niekoľko hodín aj dní. Myslím, že vedci by vedeli aj siahodlhé niekoľkodenné sympózia na tieto témy usporiadať a naplniť ich naozaj obsahom a relevantným obsahom. Každopádne, čo je pre nás dôležité a možno aj v kontexte tej témy, čiže autorské právo na školách, rozdeliť si akoby tú nielen oblasť právnej regulácie, ale vlastne celkovo tú oblasť, ako ju chápe nielen právna úprava v autorskom zákone, ale povedzme tak širšie aj právna veda a napokon v konečnom dôsledku aj prax a nejaká aj ustalená rozhodovacia činnosť súdov. Tak také tie tri hlavné oblasti, ku ktorým poviem naozaj tých pár slov, bude jednak subjekt, čiže kto je nositeľom autorských práv, alebo kto môže byť nositeľom autorských práv. Čo je to vlastne autorské dielo, čiže predmet. Predmet nielen úpravy autorského zákona, ale ten predmet, ktorý nás vlastne všetkých zaujíma z hľadiska tej našej dnešnej témy. A napokon obsah, inými slovami povedané, vlastne tie práva, ktoré sa vzťahujú k tomu predmetu a vykonáva ich ten subjekt. Takže veľmi stručne k subjektu, ako už kolegyňa predoslala, veľmi dôležité je povedať, že samotné vytvorenie autorského diela je z hľadiska práva, tak ako poníma právo, právnou skutočnosťou. To znamená, že naozaj subjektom môže byť v podstate ktokoľvek, môže to byť dieťa, môže to byť osoba, ktorá nie je úplne spôsobila na právne úkony, čiže nie je tu rozhodujúci taký ten faktor nadobudnutia plnej právnej spôsobilosti, čiže spôsobilosti právne konať, ktorá sa v prípade fyzických osôb nadobúda 18. rokom. Fyzických osôb hovorím zámerne, pretože jedna zásadná, taká základná axióma, by som povedal, autorského práva, ktorá v podstate ani nemusí byť úplne obsiahnutá v autorskoprávnej úprave, tak expressis verbis, nahlas dopovedaná, je to, že subjektom autorského práva, tým pôvodným, tým tvorcom, tým autorom v tom zmysle par excellence môže byť vždy iba fyzická osoba. To znamená, že slovenský právny poriadok, poťažmo, možno by som mohol povedať taký ten kontinentálny právny poriadok, priznáva spôsobilosť tvorivej činnosti iba fyzickej osobe, čiže nikdy nie právnickej osobe. Ale hneď musím dopovedať, že to neznamená, že právnická osoba nemôže byť alebo nestáva sa nositeľom autorských práv alebo tým subjektom, ktorý tie práva bude vykonávať. K tomu sa vlastne o chvíľočku dostaneme aj v konkrétnych situáciách. Subjekt z hľadiska teórie autorského práva rozlišujeme práve aj z tohto dôvodu, že jediným možným tvorcom môže byť fyzická osoba na tzv. Subjekt pôvodný a odvodený. Tým vás nechcem nejak detailne veľmi zaťažiť týmto teoretickým rozdelením. Princíp je ten, že pôvodným subjektom je vždy ten tvorca, ten, kto naozaj vytvoril vlastnou duševnou tvorivou činnosťou, a odvodený subjekt je ten, ktorý výkon nejakých autorských práv odvodzuje vlastne od toho pôvodného tvorcu. Na praktickom príklade, keď sme povedzme na tej škole, povedzme vysoká škola, ktorá mi je teda asi najbližšia z hľadiska pôsobenia, tak subjektom pôvodným bude študent, v prípade nejakého toho, čo si potom neskôr budeme hovoriť, študentského diela, napríklad diplomová práca, a tým subjektom odvodeným, ktorý by ho mohol používať, bude napríklad škola. Ale pokojne to môže byť aj úplne nejaký tretí subjekt, v zásade bude závisieť potom od nejakého zmluvného alebo iného usporiadania. Autorské dielo. Autorské dielo charakterizuje nielen autorský zákon, ale teda aj naozaj už ustálená doktrina veľmi jednoznačne cez tzv. Pojmové znaky. Tie pojmové znaky v zásade môžeme napočítať také tie 4 hlavné, základné. Prvým je to, že autorské dielo musí byť výsledkom tvorivej činnosti. Čiže, keby sme to chceli do odrážky, tvorivosť. Tvorivosť, tak ako som povedal, spôsobilosť tvorby iba u fyzickej osoby, takže len tam môže vlastne vznikať akoby ten prazáklad toho, aby sme vôbec hovorili o nejakom autorskom diele v budúcnosti. Druhý pojmový znak, ktorý nie je zase tak expressis verbis v tom autorskom zákone uvedený, ale vlastne doktrina ho jasne dokladá, je jedinečnosť. Nechcem dávať úplne rovnitko medzi jedinečnosť a originalitu v tom zmysle, že niečo musí byť originálne, čo je úplne perfektné, naopak bude niečo, čo je neoriginálne, čo už tu bolo a podobne. Naozaj by som to počiarkol, to slovo jedinečnosť, ako trošku nadradil v tomto prípade nad tú originalitu. Princíp výkladu toho pojmového znaku spočíva v tom, že naozaj to dielo je jedinečné z hľadiska zase vo vzťahu k osobe toho tvorcu, ale aj vo vzťahu k porovnaniu s nejakým prostredím, reálnym časom a tak ďalej. Čiže je to niečo nové, čo sa tu vlastne objavilo tou tvorivou duševnou činnosťou toho tvorcu, toho autora. Ďalším pojmovým znakom, ktorý je taký skôr formálny,
je ten, že takéto autorské dielo nemôže byť vylúčené z autorskoprávnej ochrany. Formálne hovorím preto, lebo zákon z hľadiska nejakého, povedzme, uplatnenia verejného záujmu a podobne jasne hovorí, že niektoré výtvory alebo niektoré diela, ktoré by, povedzme, aj mohli byť autorskoprávne chránené, chceme vylúčiť z nejakého dôvodu vyššieho záujmu. Taký klasický príklad je napríklad rozhodnutie súdu, kedy naozaj odôvodnenie nejakého, povedzme, ústavného súdu, najvyššieho súdu už by mohlo byť pokojne vedeckým dielom samostatným, ale zákon hovorí nie, toto naozaj z hľadiska nejakého vyššieho verejného záujmu je dôvodné, aby sme nepriznávali autorskoprávnu ochranu tým autorom, tým sudcom v tomto prípade, a to dielo sa dostáva vlastne do tej sféry voľných diel alebo do tej public domain. Posledný znak, posledný nie je v tom výpočte, že to je posledný, ktorý sa uplatní, ale posledný, ktorý spomeniem, je to, že dielo je teda ako výsledok tvorivosti, jedinečné, vytvorené špeciálne zákonom stanovenej oblasti, a to je umenie alebo veda. Zákon hovorí aj o literatúre, ale v zásade z hľadiska teórie literatúru trošku podraďujeme ako jeden z takých druhov odnoží, teraz nechcem do žiadnych negatívnych konotácií toho umenia, takže buď umelecké alebo vedecké. Princíp opäť uplatnenia toho znaku pojmového spočíva v tom, že priemerný adresát toho diela, čiže ktokoľvek, široká verejnosť, musí byť vlastne akoby hneď bez toho, aby nejako špeciálne muselo to dielo kategorizovať, schopné vnímať ho ako dielo umelecké alebo ako dielo vedecké. Tento pojmový znak sa možno zdá v prvej chvíli ako v zásade jasný, ale je to vlastne ten pojmový znak, ktorý prináša v praxi aj veľa problémov z hľadiska práve toho, keď sa častokrát aj súdy vysporadovajú s tým, či ten predmet, ktorý majú pred sebou, či ten predmet toho konania a tak ďalej, toho, o čom je spor, je naozaj autorským dielom, poťažmo, či je to vlastne chránené autorským právom, uplatňujú sa to výlučné práva a tak ďalej a tak podobne. Takže tieto 4 pojmové znaky, ak máme všetky kumulatívne spoločne naplnené, môžeme hovoriť, že ten výtvor je aj zároveň autorským dielom. Pokiaľ ide o ten obsah, čiže o práva, ktoré sa upínajú k predmetu a vykonáva ich subjekt, o ktorom sme si už hovorili, tie v zásade rozlišujeme na také dve akoby kategórie, nazvime to. Jednak sú to práva osobnostné a práva majetkové. Tie osobnostné práva, je veľmi dôležité povedať, že ono nám pokračuje akoby tá doktrína tej fyzickej osoby ako tvorcu, tak tie osobnostné práva sa nám upínajú výlučne len na tú fyzickú osobu, čiže sú späté s osobou toho tvorcu, autora, to znamená, že jeho smrťou zanikajú. To neznamená, že potom ďalšie nejaké uplatňovanie ochrany takýchto práv zaniká spolu teda so smrťou tvorcu. Naopak je možná tzv. Postmortálna ochrana, ale opäť už nepôjdem do nejakého detailu, zákon presne špecifikuje, kto sa môže domáhať a tak ďalej. Veľmi zjednodušene, osobnostné práva vlastne nám hovoria to, že autor má právo označiť svoje dielo svojím menom, alebo označiť ho pseudonymom, alebo skrátka spôsobom, aký si sám zvolí, ale pokojne aj dielo neoznačiť, čiže v podstate dielo bude na verejnosti prezentované ako anonymné. Zároveň má autor právo, a to je veľmi dôležité, na prvé zverejnenie diela. Čiže nechcem toto, aby sme zamieniali s tým, keď napríklad by niekto išiel vydavateľovi s nejakým rukopisom a budeme hovoriť o uverejnení alebo prvej publikácii. To nie je prvé zverejnenie diela, alebo nemusí byť. Čiže prvé zverejnenie diela, inými slovami, kedy sa dostane z tej osobnej sféry autora do nejakej širšej sféry. To znamená, že on keď to už poslal nejakým recenzentom a tak ďalej, to dielo už je z jeho osobnej sféry vlastne posunuté ďalej. A už jeho prvé vydanie, niekde povedzme vydavateľom, už nemusí byť tým prvým zverejnením. Môže byť, je to individuálne samozrejme. No a posledná skupina kategória tých osobnostných práv je vlastne veľmi zjednodušene povedané právo na nedotknuteľnosť diela. To znamená, že osobnostným právom autora je právo, aby iné subjekty, ktokoľvek, tretie osoby, či právnické, či fyzické, nejakým rušivým spôsobom nezasahovali do jeho práv v tom zmysle, že by nakladali s tým dielom povedzme hanlivo alebo nejak špeciálne opovrhujúco. Skrátka tak, aby vlastne takéto nakladanie mohlo spôsobiť istú újmu, osobnostnú, morálnu tomu samotnému autorovi cez to jeho dielo, ktoré je práve cez tú zložku tých osobnostných práv s ním bytostne späté. Tá druhá zložka nás bude zaujímať viac aj v ďalšom výklade, ale naozaj aj v praxi, a to sú tie majetkové práva. Majetkové práva upravuje zákon nie taxatívne, to znamená, že nevymenúva všetky možné majetkové práva, upravuje ich demonštratívne. Čo je dôležité povedať, že majetkové práva nám do istej miery kopírujú aj potom spôsoby použitia autorského diela, o tých si budeme hovoriť o chvíľočku. Majetkové práva sú rovnako ako tie práva osobnostné z hľadiska právnych vzťahov neprevoditeľné, avšak tu už zákon povoluje istým spôsobom posúvať alebo teda udeľovať iným subjektom možnosť tieto práva vykonávať. A to je veľmi zložito teraz tak povedané, kostrba to vlastne licenčno-právny vzťah. K tomu sa opäť dostaneme ešte neskôr. Čiže majetkové osobnostné práva, to je ten základný obsah práv, ktoré sa upínajú k dielu.
Pokiaľ ide o vznik ochrany, čiže kedy vlastne toto všetko vznikne, kedy budeme hovoriť o autorovi ako o autorovi, kedy budeme hovoriť o tom, že nejaký predmet je autorským dielom, kedy vzniknú tie práva, ktoré sa začnú uplatňovať, závisí vlastne len a len od osoby autora, keď to poviem jednoducho. Slovenský právny poriadok, ako väčšina právnych poriadkov v Európe alebo v kontinentálnom systéme, pozná tzv. Bezformálny vznik práv. To znamená, že nie je potrebná registrácia, nie je potrebné posielať dielo niekde na ministerstvo kultúry, do Slovenskej národnej knižnice, nič také. To znamená, že momentom, zákon to aj presne hovorí, momentom vytvorenia diela, a čo je dôležité, v podobe vnímateľnej zmyslami, vzniká všetko toto, o čom sme si povedali a o čom si ešte budeme hovoriť, vrátane problémov, ktoré to prináša. To znamená, že práva k dielu a samotné dielo vzniká momentom vytvorenia v podobe vnímateľnej zmyslami. Napríklad, aby sme si to vedeli predstaviť. Jedna vec je jednoducho si predstaviť, povedzme, maliara, ktorý namaluje obraz. Vieme si predstaviť to vnímanie zmyslami. To isté vzniká ale napríklad aj pri ústnom predvedení, povedzme, nejakého literárneho diela. Krátka báseň, autor, povedzme, skúsený básnik, ktorý zaimprovizuje na nejakom verejnom vystúpení. Predniesie tam báseň pár veršovú, ktorá samozrejme bude už básňou z hľadiska aj tých pojmových znakov, bude aj autorským dielom, bez toho, aby aj v budúcnosti bola akokoľvek zachytená, či na papier alebo na nejaký záznam, autorské právo vzniklo. Je jasné, že keď naozaj sa nikdy nezachová, tak osud toho diela už potom funguje trošku iným spôsobom, ale to autorské právo vzniká už tým samotným prednesom. Čiže to, že by sa v budúcnosti zaznamenalo a s tým záznamom by sa ďalej nakladalo, by už znamenalo nejaké ďalšie používanie v zmysle autorsko-právnom. Čiže dôležitá je tá podoba vnímateľná zmyslami a bez ohľadu na to, aké to dielo má formu, či je to nejaká špecifická forma, elektronická, tlačená a tak ďalej. To nás vôbec nezaujíma. Nezaujíma nás ani kvalita toho diela. To je veľmi dôležité povedať, že autorské právo alebo autorský zákon nejakým spôsobom nerieši kvalitu diela, umeleckosť, vysoké umenie, nízke umenie, gíč a podobne nie. Hovorí len, musí to byť výsledok tvorivosti a musí to byť dielo jedinečné z tohto hľadiska. No a na záver asi tohto vstupu, ktorý už asi som prekročil tých pár slov, doba ochrany. Čiže to inými slovami, ako dlho trvajú tie autorské práva. Pri tých osobnostných som už spomenul, že je to vlastne počas života teda autora, to znamená, že smrťou autora zanikajú, ale v prípade tých majetkových, čiže tých, o ktorých si ešte budeme ďalej hovoriť, ktoré nám nejakým spôsobom určujú aj to, akým spôsobom sa dielo v autorskoprávnom význame používa. Je to trvanie počas života autora, čiže rovnako ako pri tých osobnostných, a ešte zákon hovorí plus 70 rokov po jeho smrti. To znamená, že celková doba ochrany je zákonom limitovaná. Toto je napríklad zásadný rozdiel medzi autorskými právami a takým tým klasickým vlastníckym právom k veci. Kedy vlastnícke právo, pokiaľ existuje vec a existuje subjekt, ktorý tú vec drží a vlastní z hľadiska vlastníckeho práva, to právo je v podstate v úvodzovkách veľkých nekonečné. Pokiaľ ide o právo autorské, ale v zásade to platí pre všetky práva duševného vlastníctva, sú limitované v čase. To znamená, že zákon vždy presne povie, že trvajú od akého momentu, to sme si povedali, moment vytvorenia diela v podobe vnímateľnej zmyslami a do uplynutia, čiže život autora plus 70 zjednodušene povedané. Po uplynutí tejto doby, tých 70 rokov po smrti autora, sa dielo stáva tzv. Voľným, ale k tomu sa asi tiež ešte dostaneme. Ono sa toto zdá v podstate ako taká nejaká čistá teória, ale my stále hovoríme, že asi najkomplikovanejšie, alebo ja osobne tak vnímam, že asi najkomplikovanejšie, čo v oblasti autorského práva je posúdiť, že čo je autorské dielo a čo autorské dielo nie je. Pokiaľ máme vyriešenú túto základnú otázku, tak je to potom skôr také, že či už potom budem to licencovať, či je to voľné, či mi tam doba ochrany uplynula alebo nie. To už sú akože súvisiace veci, ktoré viem vyriešiť pomerne v úvodzokách ľahko, ale naozaj je veľmi dôležité vyriešiť si tú prvú základnú vec, to znamená, že čo je autorské dielo a čo autorské dielo nie je. To znamená, že čo je výsledok tvorivej duševnej činnosti z oblasti umenia a vedy a čo nie je. Pretože naozaj v niektorých prípadoch je to skoro jasné. Napríklad máme nejaké literárne dielo, román, alebo máme v prípade počítačových programov, už to môže byť trošku komplikovanejšie, ale čo napríklad taká fotografia. Jasné, že keď máme fotografické dielo, tak v takom prípade autorskoprávna ochrana vzniká, ale vzniká dielo vo vzťahu ku každej fotografii. Neviem, máme tu napríklad ľudí aj z nejakých umeleckých smerov, myslím. To znamená, že otázka je tam, napríklad máme film.
Filmové dielo je tiež bezproblémové, tam by sme bez problémov v úvodzovkách, ale napríklad čo už taký, že samotný záznam nejakých zvukov a obrazov, je aj to ako chránené autorským právom. V takom prípade vy si vždy budete musieť zodpovedať tie základné otázky, to znamená, že či je to niečo, čo je vytvorené fyzickou osobou, pretože napríklad pokiaľ máme nejaký modul na Marse, ktorý nám spraví fotografiu, tak v takom prípade rozhodne nemôže ísť nejaké fotografické dielo chránené autorským právom. Či je to výsledok vlastnej tvorivej duševnej činnosti toho autora, či to spadá do oblasti umenia a vedy a tiež, či to nie je negatívnym výpočtom vylúčené. To znamená, nechráni sa napríklad samotná myšlienka, systém, koncept, ktorý je opísaný v tom samotnom diele. Tiež sa nám nie je nechránený napríklad obchodný register, slovenská technická norma a ďalšie predmety, ktoré sú zase vylúčené vo verejnom záujme. Práve tým, že nemáme chránenú samotnú myšlienku, koncept, častokrát sa nás pýtajú ľudia, že vymyslel som napríklad novú spoločenskú hru, je možné si to chrániť autorským právom? Nie je možné si to chrániť autorským právom, pretože autorské právo nechráni ten systém, ten koncept, ktorý je popísaný v takejto spoločenskej hre. Chránené by mohli byť napríklad zobrazenie nejakých postavičiek v tej samotnej hre. Z hľadiska nekalej súťaže by sme samozrejme mohli chrániť aj samotnú hru ako takú, ale nie je možné si chrániť takúto hru autorským právom. Tiež je dôležité si uvedomiť to, že ono sa to nazýva ako dichotómia formy a obsahu tej myšlienky samotnej, ktorá je tam vyjadrená, čo znamená, že autorské právo chráni formu. Autorské právo vám nikdy nechráni obsah. To znamená, že pokiaľ by ste si chceli nejakým spôsobom chrániť to, čo je napríklad popísané v danom diele, autorské právo vám na to nestačí. To autorské právo slúži na to, aby vy ste si chránili tú formu samotnú. Pokiaľ vy vymyslíte nejaký vynález a popíšete ho v nejakom článku, v takom prípade vám autorské právo zabezpečí to, že pokiaľ by ste vy neudelili licenčnú zmluvu, licenciu, tak v takom prípade nikto by nemohol napríklad vyhotovať rozmnoženiny z takéhoto článku. Nebráni to však tomu, aby niekto zobral výsledky toho vášho výskumu, pripravil si patentovú prihlášku a dal si zaregistrovať takýto vynález samotným patentom na úrade priemyselného vlastníctva. To znamená, tam je veľmi dôležité, aby ste si uvedomili to, že to autorské právo vám vždy chráni len tú formu samotnú, nie ten obsah, ktorý je vlastne v takomto autorskom diele popísaný alebo nejakým spôsobom znázornený. Čo sa týka, my sme teraz vlastne hovorili o tých situáciách, kedy autor, to znamená pedagóg alebo žiak alebo študent v podstate vytvorili nejaké autorské dielo, sú tým, ako to hovoril kolega, že pôvodným nositeľom autorských práv. Trošku odlišná situácia je pri tej škole. Škola môže byť vždy len ten nositeľ odvodených autorských práv práve z toho dôvodu, že nie je fyzickou osobou, nie je schopná tvorivej duševnej činnosti, je to len nejaká juristická koncepcia a z toho dôvodu tá škola môže vždy len ako nejaký odvodený subjekt vykonávať nejaké autorské práva. Najčastejšie vykonáva škola autorské práva vlastne buď vo vzťahu k zamestnaneckým dielam, to je asi taká najčastejšia situácia. Vytvárajú sa zamestnanecké diela ako v štandardnom pracovnoprávnom vzťahu, keď sa vytvorí zamestnanecké dielo, tak ten zákon bude chrániť ten subjekt, ktorý vlastne investoval do toho nejaké finančné prostriedky, nejaké materiálne zabezpečenie a tak ďalej. To znamená, že v danom prípade ten zákon, aj keď je možné sa od neho odchýliť, o tom budeme hovoriť neskôr, tak chráni toho zamestnávateľa, tú samotnú školu. Škola, keď má zamestnancov, ten zamestnanec, pokiaľ vytvorí nejaké autorské diela, tak primárne sa vychádza z toho zákonného režimu, že škola bude vykonávať tie majetkové práva k dielu. Škola so zamestnancom sa môže dohodnúť ináč, budeme si potom hovoriť nejaké detaily, ale základný zákonný režim je takýto. Naopak pri školských dielach zákon primárne chráni toho študenta, ako tú tvorivú, alebo študenta, žiaka, ja častejšie budem hovoriť študenta, pretože mám to už také zaužívané z praxe. To znamená, že toho študenta alebo žiaka, ktorý to vlastnou tvorivou duševnou činnosťou vytvoril takéto autorské dielo, tak v takomto prípade bude ten zákon primárne chrániť toho autora, žiaka a študenta, aj keď zase umožňuje, alebo dokonca v niektorých prípadoch prikazuje, aby ten žiak alebo študent napríklad uzatvoril so školou samotnú licenčnú zmluvu. To znamená, že aby zase tá škola stala nejakým odvodeným nositeľom práv.
je veľmi dôležité, aby hlavne tie školy, ktoré v súčasnosti budujú alebo už dlhodobo prevádzkujú napríklad centra transferu poznatkov alebo centra transferu technológií, aby si naozaj dali záležať na tom, aby mali vo vzťahu k predmetom duševného vlastníctva vytvoreným na pôde školy, aby mali vysporiadané všetky práva. V momente, pokiaľ škola zanedbá tento moment a nemá tie práva vysporiadané, transfer poznatkov alebo transfer technológií nebude jednoducho fungovať, pretože v momente narazia na ten problém, že nevykonávajú tie práva a nemajú vlastne čo ďalej transferovať do oblasti priemyslu alebo nejakého komerčného biznisu. To znamená, že vždy je nevyhnutné dávať si na to pozor z pozície školy, aby tie práva mala vysporiadané. Aj keď samozrejme my si uvedomíme jednu vec, a to je, že to akademické prostredie je veľmi špecifické pracovnoprávne prostredie. Kým napríklad v štandardnom zamestnaní určite žiaden zamestnávateľ by neriešil vôbec otázku toho, aby zamestnanec, čo je len potenciálne, vykonával nejaké autorské práva. Naopak, v prostredí školy je to v podstate v mnohých prípadoch odôvodnené. Keď si predstavím situáciu na vysokej škole, často tá škola má záujem na tom, aby sa vytvárali napríklad nejaké publikácie, publikačné výstupy, ale prečo? Nie z toho dôvodu, aby následne ich komercializovala, aby ich vydávala a tak ďalej, ale potrebuje napríklad, aby tí jej zamestnanci publikovali z dôvodu, že potom sa týmito informáciami vlastne realizuje samotná akreditácia. To znamená, že ona chce prinútiť, aby tí zamestnanci publikovali, vytvárali autorské diela, avšak nemá záujem na výkone autorských práv. V takom prípade samozrejme ten zákon umožňuje, aby si zamestnávateľ, to znamená škola s tým zamestnancom, napríklad tým pedagógom alebo vedecko-výskumným pracovníkom dohodla odlišný právny režim. V takom prípade bude ten zamestnanec síce povinný vytvárať nejaké autorské diela, bude však sám vykonávať všetky autorské práva. Čo je veľmi dôležité povedať vlastne všeobecne o použití autorských diel, aspoň aby ste si uvedomili, že keď hovoríme o použití, takže čo to presne znamená? Pretože práve to, ako hovoril kolega, že je veľký rozdiel medzi použitím v tom tradičnom chápaní, kedy používam napríklad auto, to auto sa opotrebováva a časom v podstate sa jeho hodnota minimalizuje, oproti napríklad autorským dielam, ktoré v podstate, keď sa používajú, tak tá ich hodnota môže ešte stúpať. A práve to použitie v tom autorskoprávnom význame má určité špecifika. Aspoň krátko ešte si povedzme k týmto veciam, aby sme potom na týchto informáciách mohli ako realizovať aj nejaké praktické príklady. Ďakujem. Ja to skúsim začať takým veľmi jednoduchým príkladom, keďže ideme hovoriť si niečo k tomu, že čo je to použitie diela v autorskoprávnom význame. Neuveriteľne ťažkopadná formulácia, ale veľmi dôležitá z hľadiska nielen zákona, ale z hľadiska aj uplatnenia autorských práv a vôbec uplatnenia potom aj zmluvných vzťahov, ktoré prichádzajú do úvahy. Čiže to, či treba niečo vysporiadať, povedzme, licenčnou zmluvou, alebo to, či na nejaký režim sa uplatní nejaká zákonná výnimka a tak ďalej. Keď si predstavíme knihu, nejaký, povedzme, učebnicu, keď sme v prostredí škôl, tak nejakú učebnicu, autorské dielo. Keď ho má študent, žiak doma, číta si, pripravuje sa na hodinu, učí sa, po prípade si robí z neho nejaké výpisky, poznámky a tak ďalej, tak nepoužíva dielo v autorskoprávnom význame, aj napriek tomu, že dielo používa samozrejme. Na druhej strane, ak by už tento žiak, študent zobral tú knihu a urobil z nej klasickú rozmnoženinu, nejakým spôsobom naskenoval dokonca, urobil by digitálnu rozmnoženinu, tak už v tej chvíli, ako náhle sa pustil do toho vyhotovania tej rozmnoženiny, začal používať to dielo v autorskoprávnom význame. Bez ohľadu na to, že či to bolo použitie, na ktoré potreboval nejaký osobitný súhlas, alebo je to možné robiť priamo zo zákona, to nie je v tejto chvíli zaujímavé. Čiže ten rozdiel je, alebo inak, keby sme zobrali nejaké dielo výtvarného umenia. To, že som nejaký zberateľ, povedzme, kúpim si obraz na aukcii, doma si ho zavesím do svojej obrazárne súkromnej a tam sa na ňom kochám, poprípade, keď príde švagor s manželkou, tak ich tam pozvem, pozrú sa na to. Opäť používajú to dielo, používajú tým spôsobom, že samozrejme ho vnímajú nejakým spôsobom vizuálne, ale nepoužívajú ho v autorskoprávnom význame. Ale ako náhle by som si ja, teda ako mecenáš umenia ešte navyše, zorganizoval nejakú väčšiu vernisáž v tej mojej súkromnej galérii a aj zrazu už používam to autorské dielo v autorskoprávnom význame.
Nehovorím, ak by som si opäť vyhotovil napríklad digitálnu rozmnoženinu, ktorá by síce kvalitou nejako nemohla zodpovedať originálu diela výtvarného umenia, ale vytvoril by som si nejakú svoju digitálnu galériu z tých mojich zbierkových predmetov. Už zase používam dielo v autorskoprávnom význame. Opäť teraz nie je podstatné to, či na to potrebujem získať ešte nejaký osobitný súhlas, alebo tak môžem robiť priamo zo zákona. Čiže tu niekde zhruba vidíme ten základný rozdiel medzi tým, keď povieme, že používam dielo, lebo nejakým spôsobom s tým nakladám. A keď povieme, že ho používam inými slovami nejak právne relevantným spôsobom v tom zmysle, že sa musí minimálne zamyslieť, a keď nie ja, tak to urobí možno ten autor, alebo to urobí nejaký právny zástupca, nedaj Bože súd, nad tým, či som náhodou neporušil nejaké autorské práva, či som najskôr nemal vysporiadať takéto použitie v tom autorskoprávnom význame, povedzme zmluvou, po prípade, či som na toto bol oprávnený priamo v zmysle nejakej zákonnej výnimky. Keby sme si chceli prečítať, čo to teda tie používania sú, keby sme išli do takého ako striktno nejakého formálneho právneho jazyka, tak ich nájdeme vlastne v tom ustanovení autorského zákona, ktoré reguluje aj tie majetkové práva. Ja už som to spomenul, som to tak trošku predoslal. A vlastne z hľadiska autorskoprávneho, teda významu použitia diela, zákon hovorí, že autor má sám právo dielo používať. Tým sa myslí nielen to, že on si ho sám môže vystaviť, povedzme to dielo výtvarného umenia niekde vo svojej galérii, ale aj sám môže robiť všetky tie úkony, všetky tie činnosti, ktoré vyhodnotíme z hľadiska zákona ako použitie v autorskoprávnom význame. Samozrejme, keďže to robí sám autor, nepotrebuje od nikoho získavať nejaký ďalší súhlas. Čiže to je základný spôsob použitia samotným autorom. Samozrejme, autor okrem tohto môže udeliť súhlas, rozhodnúť, že ja umožním iným osobám, aby používali to dielo práve v tom autorskoprávnom význame. Tam už nastupujú potom isté režimy, či je to nejaký zákonný režim, výnimka nejaká, alebo je to licenčná zmluva, to zatiaľ nechajme bokom. A iný subjekt, ten odvodený subjekt sa zrazu stane nielen používateľom diela v autorskoprávnom význame, ale v istom presne vymedzenom rozsahu aj vlastne nositeľom práv výkonu autorského práva. Čiže dokonca v istom rozsahu, v tom rozsahu, v akom on sám môže vykonávať potom tie práva, je dokonca aj oprávnený na ochranu pred zásahom zase nejakej úplne tretej osoby. Takými klasickými, ja ich poviem pár príkladov, zákon ich vypočítava takisto príkladmo, čiže demonštratívne. Myslím, že aj v knižke sú uvedené vlastne všetky tie, ktoré sú v zákone, takže tam si to krásne môžete potom doplniť. Taký klasický príklad, ktorý som vlastne už spomenul, použitia diela v autorskoprávnom význame je vyhotovenie rozmnoženiny. Bez ohľadu, či je to rozmnoženina, nejaká reprografické zariadenie, fotografia, digitálna rozmnoženina, opäť nezávisí od tej formy tej rozmnoženiny. Skrátka, vyhotovím ešte jedno vyhotovenie, 2, 3, 10, 1000 toho diela. Opäť zákon nehovorí o jednej, o viacerých, to nie je z tejto súvislosti relevantné. Ďalším spôsobom je tzv. Rozširovanie diela, buď originálu, alebo aj jeho rozmnoženiny a rôznymi spôsobmi, predajom, nájmom, vypožičaním alebo nejakým inou formou prevodu vlastníckeho práva, napríklad aj darovaním. Keby som niekomu daroval nejakú rozmnoženinu a robím to nejakým spôsobom, takže verejne rozširujem zároveň to dielo, čiže nie opäť, keď zoberiem tú knihu, tú učebnicu a ten študent ju daruje mladšiemu bratovi. Tak nie je to použitie v autorskoprávnom význame, hej? Ale ako náhle on by takýmto spôsobom verejne začal šíriť to dielo, tam musí pristúpiť ešte vlastne akoby tento druhý, nazvime to pojmový znak, a bude mať tých učebníc povedzme doma 10 a bude obdarovať spolužiakov takýmto spôsobom, tak už by sme minimálne mohli poňať nejaké dôvodné podozrenie, že začal nám používať to dielo takýmto spôsobom v autorskoprávnom význame. Čo je veľmi dôležité teda povedať, že na každé takéto použitie, pokiaľ ho nevieme schovať pod nejakú zákonnú výnimku, ešte budeme o nich hovoriť trošku bližšie, je potrebné získať súhlas autora. Čiže ako náhle chce niekto používať dielo v autorskoprávnom význame, iný ako sám autor musí získať súhlas. Ten súhlas v súčasnosti v slovenskej právnej úprave, ktorá je veľmi v tomto taká striktná, až taká zviazaná, dúfam, že sa to v budúcnosti zmení blízkej, je jedine výlučne formou písomnej licenčnej zmluvy. Čiže akýkoľvek iný súhlas autora, aj nejaký jeho vedomý prejav vôle, ktorý môžete mať zachytený ako nejaký jednostranný právny úkon, pošlo vám mail. Jasné, v pohode, vy ho to rozmnoženiny rozdaj študentom. Ani takýto prejav vôle autora nie je dostatočný na to, aby ste boli kvalifikovaným nositeľom práva a oprávnene používali. Čiže keby náhodou ten autor si sa pohádali večer pri pive a druhý deň príde, no, a čo si to tu rozmnožoval tie moje knihy, ako to dopadlo? A zažaluje vás a už môže byť problém. Čiže akékoľvek použitie, ja to trošku predosiel, lebo my to začneme, teraz sa tak striktne poviem, a to trošku začneme zmäkčovať v tom ďalšom výklade a snáď sa dopracujeme k nejakým možným ďalším alternatívam, ale naozaj tá právna úprava je veľmi striktná. Čiže jedine obligatórna písomná forma a zmluva. Aj keď bude na pol stránky, musia tam byť tie pojmové znaky, ktoré zákon vyžaduje do zmluvy, to si ešte povieme. A iba v takom prípade sa stávate oprávneným používateľom diela v autorskoprávnom význame.
A ja sa teraz zákerne spýtam, používate autorské diela? A ako používate autorské diela? Napríklad. No, jasné. To znamená, v prvom rade vyhotovujete rozmnoženiny asi aj papierové, aj digitálne. Nemusíte sa báť mne to povedať. Ide to síce online, ale vy nie ste v zábere. Jasné. Jasné. Čo sa dá robiť? Čo sa s tým dá robiť? Jasné. Takže vyhotovujete rozmnoženiny v papierovej forme, v digitálnej. Ešte nejak ináč používate autorské diela? Alebo vaši študenti, alebo škola? Vyberiete nejakú časť? Uh-huh. A keď vyberiete taký graf, tak potom ho dávate študentom alebo žiakom? Áno, jasné. To znamená, že budú nejaké prezentácie, alebo prípadne sa robia nejaké... Jasné. Ešte nejaké iné prípady? Nejaké obrázky používate? Keď sa vkladajú napríklad do blogov, alebo napríklad aj videá. Nedávno sa riešila na Slovensku veľká kauza o tzv. Embedovaných videách, keď sa napríklad z YouTube vkladajú videá na webové stránky, že či to je alebo nie je použitie v autorskoprávnom význame. Videá sa môžu vkladať, obrázky, akýkoľvek vlastne obsah, už vlastne súčasné ako digitálne technológie nám nebránia vlastne v ničom. Akože z hľadiska, limity sú právne, limity nie sú technické, to znamená, že z hľadiska ako toho, čo môžeme robiť, ako z technického hľadiska môžeme robiť fakticky všetko. Otázka je teda naozaj taká, že keď kolega vlastne na začiatku postrašil, že jediná možnosť je písomná licenčná zmluva, on to vlastne je pravda. Nemôžem povedať, že nie. Samozrejme, ako zákon umožňuje aj iné možnosti. Nie je ten zákon tak striktne nastavený, aby nebolo možné vôbec nič iné robiť, okrem pokiaľ nemáte písomnú licenčnú zmluvu. Samozrejme, na druhej strane my stále hovoríme, že by mal byť ešte ako benevolentnejší ten zákon, aby umožňoval viaceré možnosti, aby bolo možné viac šíriť a používať autorské diela. Hlavne napríklad to, čo vy ste načrtli, problematiku napríklad vzdelávania, a o tom budeme hovoriť už k záveru tejto prednášky, tzv. Otvorené zdroje vzdelávania. To znamená, že to je problematika, ktorá je, myslím, že veľmi dôležitá. Tam nevidím dôvod, prečo by sme sa mali voči tomu nejakým spôsobom brániť, pretože v celom svete sa tie otvorené zdroje vzdelávania využívajú, tak prečo nie je na Slovensku? Dobre, ja som takto chcela sa ešte spýtať vlastne, že keď používate aké sú možnosti vlastne použitia, pokiaľ nechcete tú licenčnú zmluvu. Nechcete porušovať autorské právo, ale nechcete ani uzatvárať, nechcete alebo nemôžete uzatvárať licenčnú zmluvu. Na čo sa môžete odvolávať, alebo aké inštitúty, čo už určite poznáte, môžete využívať v praxi? Citácia. Dobrý deň, vás som dlho nevidela. Citácia diela. Čo ešte? Predstavte si, že chcete použiť nejaké diela napríklad do habilitačnej práce a teraz rozhodne si chcete dať záležať na tom, aby ste neporušovali žiadne práva, nechcete však zároveň, alebo nechcete, alebo nemôžete uzatvárať žiadnu licenčnú zmluvu. Čo budete robiť? Ako budete postupovať? Spoluautor tým, že by ste ako niečo sami vytvorili. Jasné, pokiaľ vytvoríte niečo vlastné, tak v takom prípade to je to, čo hovoril kolega, že vy sama môžete samozrejme používať bez nejakých obmedzení tie práva, alebo to samotné dielo, ale ako ešte ináč? Aké ešte môžete iné inštitúty využiť? Zoznam použitej literatúry, to určite jednak aj súvisí s tou citáciou, to znamená, že budeme hovoriť, že je vždy nevyhnutné uviesť zdroj. Ale čo napríklad, pokiaľ by ste chceli uviesť alebo použiť napríklad nejakú časť z diela Shakespearea, potrebujete súhlas? No asi ťažko, ako neviem, umrel.
Presne tak. To je to, čo sme hovorili, že vlastne autorské dielo je chránené počas života autora a 70 rokov po smrti. V minulosti to bolo 50 rokov, alebo dokonca ešte aj kratšie. V prvom autorskom zákone bola doba ochrany dokonca len 14 rokov, ale ako vidíte, tá tendencia je taká, že tá doba ochrany, teda my sa s tým neúplne stotožňujeme z odborného hľadiska, ale prax je taká, že tá doba ochrany sa stále predĺžuje. Ale, nech sa páči. No, to máte veľmi dobrú otázku, ale tam netreba zabúdať ešte na jednu veľmi dôležitú vec a to sú práva k prekladu. Pretože pokiaľ tam dôjde napríklad k nejakému prekladu, tak prekladateľovi vzniká autorské právo vo vzťahu k tomu prekladu. To znamená, že aj pokiaľ by bolo autorské dielo voľné, v takom prípade ešte stále môže trvať autorské právo k prekladu. To znamená, pokiaľ by ste použili napríklad aktuálny preklad autora, ktorý buď ešte žije, alebo ešte nie je 70 rokov po smrti, tak v takom prípade budete musieť predovšetkým ako získavať ten súhlas od toho prekladateľa. A ešte tiež netreba zabúdať niekedy, ale nechcem to veľmi komplikovať, na práva vydavateľa. To znamená, že pokiaľ by tam napríklad vznikali vydavateľovi nejaké práva z toho titulu, napríklad z titulu toho prekladu, publikovaného prekladu, tak v takom prípade ešte aj od neho. Anglický originál, samozrejme na to dielo samotné sa vzťahuje právna úprava Veľkej Británie, ale v takom prípade aj tam je to dielo voľné, pretože tá doba ochrany minimálne v Európskej únii je harmonizovaná, to znamená, že všade je počas života autora 70 rokov po smrti, v minulosti všade bola počas života autora 50 rokov po smrti. A v niektorých tých štátoch je buď 50 alebo 70 rokov. Len veľmi málo štátov sveta má inú ako 50 alebo 70 ročnú dobu ochrany. Takže vlastne, čo môžete robiť, keď chcete používať dielo a nemôžete alebo nechcete uzatvárať licenčnú zmluvu? Tie možnosti sú napríklad takéto. Vy môžete v prvom rade používať všetky tie predmety, ktoré sú vylúčené z autorskoprávnej ochrany. My sme hovorili, že systém, koncept, myšlienka, ktorá je opísaná alebo znázornená v diele, tá chránená nie je. Nie sú chránené tie predmety, ktoré sú vylúčené z autorskoprávnej ochrany vo verejnom záujme. To je spomínaná napríklad slovenská technická norma, úradné rozhodnutia, obchodný register a mnohé ďalšie predmety, ktoré sú vylúčené práve z toho dôvodu, že vo verejnom záujme by nebolo v poriadku, pokiaľ by tieto predmety boli chránené a boli podmienené získaním súhlasu od príslušného nositeľa práv. Ďalej sú to samozrejme tie predmety, ktoré sme pred chvíľkou spomínali, ako toho Shakespearea, pri ktorých už autorskoprávna ochrana uplynula. To znamená, že počas života autora 70 rokov, alternatívne tých 50 rokov po smrti autora, následne už je dielo autorskoprávne voľné, môžete ho používať, nemusíte získavať súhlas na použitie. Potom, ako bolo spomenuté, problematika tzv. Zákonných obmedzení alebo zákonných licencií. Budeme hovoriť o niektorých špecifických prípadoch, kedy môžete používať autorské diela a nebudete potrebovať žiaden súhlas. Čo je dôležité už v tejto chvíli povedať, že tie zákonné obmedzenia sú pomerne úzko nastavené a dosť, by som povedala, také striktné, ale umožňujú napríklad citovať dielo, umožňujú použitie školského diela bez súhlasu, umožňujú použitie diela na vyučovacie účely, umožňujú použitie diela knižnicami, archívami a tak ďalej. Máme v podstate nejakých 14 základných prípadov, kedy je možné používať autorské diela a nie je nevyhnutné získavať súhlas či už autora alebo nejakého ďalšieho nositeľa práv. To sú tzv. Zákonné licencie. Potom máme tzv. Verejné licencie. Verejné licencie ako napríklad licencia GPL, licencia Creative Commons. To sú verejné licencie, kedy v podstate ten subjekt ako autor sa rozhodne, že chce, aby sa to jeho dielo používalo. To znamená, napríklad nesleduje on tie primárne ekonomické ciele, pretože napríklad jeden autor sa rozhodne, že ja napíšem knihu, ale chcem za ňu dostať peniaze, to znamená, že idem za vydavateľom a v takom prípade
dostanem nejakú odmenu ako odmenu na základe tej samotnej licenčnej zmluvy. Vydavateľ knihu vydáva, predáva sa ďalej a v podstate je to štandardný nejaký obchodný model. Iná situácia je taká, pokiaľ ten autor samotný nesleduje ekonomické ciele, ale napríklad chce, aby sa kniha čítala, šírila ďalej, používala, prípadne sa ďalej spracovala a tak ďalej. Potom môže využiť niektorú z tých verejných licencií, ako napríklad licencia Creative Commons, označí samotné dielo príslušnou licenciou a potom na základe toho už každý ten používateľ vie, čo môže robiť. My v podstate, keď sa pozrieme napríklad aj v tejto publikácii, na začiatku je uvedená licencia Creative Commons. Podľa toho je možné napríklad presne identifikovať, čo sa s danou knihou môže alebo nemôže robiť. My budeme hovoriť o tých piktogramoch potom samostatne, ale napríklad aj to už napríklad prejav toho, že vy nemusíte získavať klasickú licenciu, uzatvárať klasickú licenčnú zmluvu, ale na základe samotného piktogramu, či už v knihe, alebo napríklad aj na internete pri dielach, napríklad keď aj budete vyhľadávať nejaký obsah, skúste na budúce to, že keď budete vyhľadávať nejaké obrázky, ktoré by ste napríklad chceli použiť do svojej prezentácie, zadáte si nejaké heslo do Google, ale dáte si rozšírené vyhľadávanie a namiesto štandardného vyhľadávania v tom rozšírenom vyhľadávaní si zadáte vyhľadávanie podľa práv. A zakliknete si napríklad vyhľadávanie na opakované alebo opätovné používanie. A uvidíte, že vám to vyhodí napríklad zoznam obrázkov, ktoré sú licencované napríklad aj pod licenciou Creative Commons, pod príslušnou licenciou. Na základe toho vy budete schopní už identifikovať tie diela, ktoré je možné používať, ktoré budete môcť zaradiť do tej svojej prezentácie, do knihy alebo kamkoľvek. Samozrejme s určitými obmedzeniami, ktoré z danej licencie vždy vyplývajú. Avšak na tie vaše účely to určite postačí a môžete to v praxi veľmi dobre využívať. No a potom vlastne tá posledná možnosť, samozrejme uzatvorenie licenčnej zmluvy. Ale ruku na srdce, väčšina ľudí, ktorá pracuje v tejto branži, napríklad robí prezentácie, píše knihy, tie licenčné zmluvy v podstate nikdy neuzatvára. Tá licenčná zmluva samozrejme sa uzatvorí napríklad v prípade, pokiaľ by ten autor napríklad riešil napríklad nejaký preklad diela. V takom prípade by už určite každý tú licenciu získal. Ale každý radšej využije možnosti zákonných obmedzení, citáciu diela alebo použitie diela na vyučovacie účely, školské účely v rámci školského predstavenia a podobne, namiesto toho, aby získaval samotnú štandardnú licenciu, nedaj Bože ešte, že v písomnej forme. Keď sa pozrieme vlastne na používanie autorských diel z hľadiska používania pedagógmi a študentmi na jednej strane a používanie autorských diel školou na druhej strane, tak vidíme určité rozdiely, čo sa týka takých najvyužívanejších spôsobov. Pokiaľ ide o prax autorov, žiakov, študentov a pedagógov, tam rozhodne dominuje aplikácia tých zákonných obmedzení. Ako som vravela, ten študent vám nikdy nebude uzatvárať, alebo teraz iba vo veľmi výnimočných prípadoch bude uzatvárať licenčnú zmluvu. V zásade, pokiaľ to bude čo je len trochu možné, tak využije práve tie zákonné licencie, citáciu diela, vyučovacie účely, školské účely a podobne. Tiež spomínané verejné licencie, ako napríklad tie Creative Commons, mu môžu byť veľmi užitočné a tiež zabezpečia to, že jednak ten študent neporuší autorské práva nejakých tretích osôb a zároveň môže využívať nejaký cudzí obsah a ďalej ho buď spracovať alebo šíriť nejakým iným spôsobom. Na rozdiel od toho, v prípade používania autorských diel školou, tam je situácia trošku odlišná. V prvom rade samozrejme tá škola bude využívať práva, ktoré vyplývajú z vytvoreného zamestnaneckého diela. To je v podstate také gro práv, ktoré vykonáva samotná škola. Druhú skupinu tiež tvoria práva, ktoré získala na základe licenčnej zmluvy uzatvorenej so študentom vo vzťahu ku školskému dielu. Avšak väčšinou tieto práva sú skôr také sekundárne, ale na niektorých školách naozaj dochádza k uzatváraniu tých licenčných zmluv v iných prípadoch ako pri publikovaní záverečných prác študentov. Viete, že máme v podstate osobitnú právnu úpravu
čo sa týka vo vysokoškolskom zákone, čo sa týka publikovania záverečných prác študentov, kedy vlastne ten študent musí uzatvárať licenčnú zmluvu so školou a v takom prípade vlastne ten samotný zákon ho núti udeliť nejaký súhlas na použitie, ale budeme hovoriť aj o prípadoch, kedy nejde iba o záverečnú prácu študentov, môže ísť o nejaké iné dielo, napríklad najčastejšie na umeleckých školách. Môže mať tá škola záujem na uzatvorení licenčnej zmluvy, na získanie nejakých práv k používaniu diela, najmä v prípade, pokiaľ investuje veľa peňazí do nejakých farieb alebo plátna alebo nejakých ďalších iných materiálov a prostriedkov na vytvorenie samotného autorského diela. Aspoň na to, aby sa tie investované finančné prostriedky vrátili, ale samozrejme nebráni to tomu, aby aj ten samotný študent to svoje vlastné autorské dielo ďalej využíval. Samozrejme, ten zákon nám tiež umožňuje, alebo teda poskytuje aj škole množstvo takých prípadov, kedy môže používať nejaké autorské diela bez súhlasu autorov. Najčastejšie sa využíva v praxi to použitie školského diela, o ktorom budeme o chvíľku hovoriť. To znamená, že tam si treba uvedomiť také základné rozdiely, ale ako vidíte, tie zákonné obmedzenia, alebo v prípade napríklad aj praxe školy, nie je problém, aby škola využívala napríklad diela, ktoré sú licencované pod nejakou verejnou licenciou, ako napríklad Creative Commons. A práve napríklad reakcia na, čo vy ste spomenuli, problematiku tých učebníc, ja si myslím, že práve o tom sú otvorené zdroje vzdelávania, že na Slovensku by sa mali tie učebnice naozaj šíriť pod nejakou otvorenou licenciou, aby sa zabezpečil jednak otvorený prístup k takýmto dielam a tiež, aby sa zabezpečilo opakované použitie. To znamená, aby nebolo vždy nevyhnutné riešiť nejaké komplikované verejné obstarávania, aby nebolo vždy nevyhnutné získavať písomný súhlas, aby naozaj ľudia mali prístup k tým publikáciám. Ja si myslím, že je výborné, že aj v súčasnosti už vidíme, že tie publikácie sa dávajú na ten internet, ale je naozaj nevyhnutné dbať na to, aby všetky tie práva boli náležite vysporiadané a aby sa žiaden z tých subjektov nedostal do nejakých potenciálnych právnych problémov. Ale to právo na to myslí, umožňuje to, len je potrebné, aby sa to aj zaviedlo do tej praxe. Ale naozaj akože možnosti tu sú. Nemôžeme povedať, že by nám právo vyslovene bránilo aplikovať nejaké otvorené zdroje vzdelávania v Slovenskej republike. Neviem, pozerám sa, že či si dáme prestávku po hodinke, alebo ešte... Dobre, takže vlastne z technických dôvodov bude hygienická prestávka. Zatiaľ ďakujeme. Môžete si Hej, aby sme nezdržiavali tých, ktorí sa samozrejme ponáhľajú domov, môžete si počas prestávky pripraviť nejaké otázky, prípadne, ktoré by ste sa nás chceli spýtať, alebo sme vám k dispozícii aj cez prestávku, samozrejme. Neodíďte nám. Funguje. Dobre, takže budeme pokračovať. Z tých otázok, ktoré som tu počula, v podstate môžem povedať zatiaľ toľko, že na všetky vaše problémy zatiaľ je nejaké riešenie. Je aj odpoveď, len treba vedieť ako. Ak môžem poprosiť vás ešte raz, keby ste otázku... Neviem, treba dať aj mikrofón?
pretože to je niečo, čo môže zaujímať aj ostatných. Ďakujem. Ja som mala otázku, čo sa týka autorských práv pre potreby použitia našej školy. Keďže robíme školské akadémie, používame v podstate hudbu, ktorá je dostupná na internete na tvorbu choreografií. Používame nejaké literárne diela, či rozprávky na tvorbu scenárov. Prípadne, keď nám to do konceptu sedí, tak používame alebo stiahneme si nejaké video, prípadne prestriháme si nejakú rozprávku s vlastnými nejakými dokrutkami, že ako to my vieme legálnym spôsobom potom realizovať. Lebo v podstate je to prezentované na verejnom zhromaždení, či môžeme vyberať vstupné, nemôžeme, SOZA, či má na to nejaký dopad, alebo ako to funguje. Ďakujem. To je podľa mňa taký problém, s ktorým sa asi stretávajú viacerí, hlavne na tých umeleckých školách. Ako vidíte, to, čo máte na tom slajde, to sú tie spomínané zákonné obmedzenia. Zákonné obmedzenia, to znamená, to sú tie prípady, kedy vy môžete používať to dielo, nemusíte získavať súhlas ani autora, ani žiadneho nositeľa práv, ale vždy v tom zákone máte veľmi striktne vymedzené, za akých podmienok môžete aplikovať tú konkrétnu zákonnú licenciu. Určite vás potom odkazujem aj na ten materiál, na tú publikáciu, ktorú sme vám tu prezentovali, kde sú do veľkých detailov rozpísané tieto zákonné obmedzenia. A preto vždy, keď by ste narazili na nejaký konkrétny problém a tá otázka bude taká, že či môžete alebo nemôžete využiť tú zákonnú licenciu, rozhodne si prejdite vždy tú zákonnú licenciu krok po kroku, tak, aby ste mali splnené všetky tie zákonné predpoklady. Ako vidíte, napríklad na túto konkrétnu situáciu by sme mohli aplikovať práve to zákonné obmedzenie použitie diela v rámci školských predstavení a použitie školského diela. Myslím, že tá školská akadémia je ako klasické školské predstavenie. Podľa toho názvu samotného ustanovenia by sa zdalo, že v podstate nie je problém. Samozrejme, problém nastáva v momente, keď si začneme čítať to ustanovenie do detailov. Pretože vlastne ten zákon nám hovorí, že súhlas autora sa nevyžaduje na použitie diela pri bezplatných školských predstaveniach, v ktorých účinkujú výhradne žiaci, študenti alebo učitelia školy. To znamená, že napríklad v danom konkrétnom prípade musia byť splnené minimálne dva základné predpoklady. Jeden ten predpoklad je ten, že musia tam vystupovať vždy len žiaci alebo študenti. V momente, ako by ste si pozvali napríklad nejakého herca alebo speváka kvázi na nejaké spestrenie toho samotného programu, už nemôžete tú licenciu aplikovať. Takisto, pokiaľ by ste vyberali vstupné, tak v takom prípade už nemôžete licenciu aplikovať, musíte na tie konkrétne diela, ktoré by ste tam používali, získať licenciu zmluvnú formou licenčnej zmluvy. Samozrejme, ako tá otázka je, že ako sa to dá obísť, či má na to SOZA nárok alebo nie. Samozrejme, pokiaľ by ste to realizovali napríklad formou nie vstupného, ale napríklad daru, tak v takom prípade už si myslím, že je to otázka dobrovoľnosti a nie je to vlastne vstup nie je podmienený zaplatením nejakého poplatku. To znamená, že v danom prípade ja by som osobne to považovala ako bezplatné predstavenie a v takom prípade by to bolo možné aplikovať. Vo vzťahu mám tu dve otázky, ja to evidujem, že vo vzťahu ku všetkým týmto zákonným obmedzeniam ďalej platí to, že vy nesmiete rozširovať tie spôsoby použitia. Musíte to vždy používať len v tých konkrétnych prípadoch, ktoré sú v tom zákone vymedzené. Nesmie ísť o rozpor s nejakým bežným využitím, nesmiete zasahovať do práv toho autora iným spôsobom. To znamená, že naozaj v týchto prípadoch len odporúčam, pozrite si aspoň tú našu publikáciu, v lepšom prípade aj autorský zákon, to je vlastne v autorskom zákone ustanovenia paragrafu 24 až 37 a v týchto ustanoveniach vždy nájdete odpoveď na to, že či môžete alebo nemôžete. Tu odpoveď nenájdete vždy, keď ju nenájdete, zavoláte nám, ale v podstate zákonný rámec tam určite nájdete. Nech sa páči otázka. Aha, pardon. Ďakujem. Ja som mala len podotázku. Každý asi vie, čo je to citácia diela literárneho, možno nejaká kniha a tak ďalej, ale čo je to citácia filmového diela, hudobného diela? Čo sa považuje za citáciu? Koľko minút? Alebo čo? By bolo možno zaujímavé aj v súvislosti s tým, čo pani povedala.
Ako odpoveď na otázku, koľko môžeme citovať, ak čakáte, že vám poviem, že 4 takty, alebo 30 sekúnd, alebo 4 riadky, takú odpoveď proste nikde nedostanete. Čo hovorí zákon vo vzťahu k citácii? Podstatné je pri citácii to, že je možné citovať len krátku časť. Zákon jasne hovorí, že to je krátka časť. Citovať môžeme z diela do diela, ale vždy len krátku časť. Koľko je to krátka časť? V prvom rade je potrebné uviesť, že krátka časť, z toho určitým výkladom musíme vyvodiť to, že môžeme citovať len z takých diel, ktoré sa vyznačujú nejakou dĺžkou. To znamená slovesné dielo, filmové dielo, hudobné dielo, ale napríklad nemôžeme citovať, bohužiaľ, a to je napríklad problém, ktorý by vás určite zaujímal, napríklad my nemôžeme citovať fotografické dielo. My nemôžeme napríklad používať v zmysle citácie nejaké krátke diela, napríklad štvorveršovú básničku, pretože ja z tej štvorveršovej básničky nie som schopná vybrať len krátku časť a analyzovať ju. To znamená, že ja ju potrebujem buď celú, alebo potom vôbec. To znamená, to vnímam napríklad osobne ako nejaký zákonný problém. Pardon. Ale v podstate my môžeme citovať vždy len krátku časť, z diela do diela, pričom tá krátka časť sa musí vykladať tak, že musí sa splniť konkrétny účel tej citácie. A účelom citácie je napríklad veda a výskum, kritika, recenzia, teraz neviem, to je paragraf 25, recenzia, kritika, vedecko-výskumný účel a ďalšie, ktoré, kolega, neviem, či to presne ešte vám prečítam. Odcitujem citáciu. Tak, čiže účel takto, citovať možno teraz v inom diele samozrejme, ale len za účelom recenzie alebo kritiky toho diela, ktoré citujeme, alebo na vyučovacie účely, vedecko-výskumné alebo umelecké účely. Ešte je dôležité zdôrazniť pri tej citácii ten moment z diela do diela. Ono to netreba podceňovať, pretože môžete mať pocit, že dá sa vyťahnuť akoby nejaká časť povedzme z toho slovesného diela, kde je to odvodené z hľadiska tej dĺžky, čiže je to krátka časť. Dokonca aj ten účel môže byť naplnený, ale vy to použijete povedzme iba v nejakej prezentácii, ktorá má nejakých pár odrážok, slajdov, čiže nejako by neuniesla vlastne ten test tým pojmovými znakmi, nebolo by to dielo. Čiže z tohto hľadiska tá citácia opäť nie je dovolená, čiže z diela do diela. Ak môžem zneužiť, že mám mikrofón, ale poviem jednu poznámku, čo si myslím, že má význam, pretože hovorili sme si tu o použití diela v autorskoprávnom význame. Vo vzťahu k týmto zákonným licenciám, zákonným obmedzeniam, keď si povedzme, budete pozerať aj ten zákon, možno aj našu knižku, chcem vás len upriamiť na to, že vždy čítajte tú licenciu z toho hľadiska, napríklad citácia diela, použitie diela na vyučovacie účely. Ale to nám vlastne nehovorí ešte, čo sa s tým dielom môže udiať v zmysle tej výnimky. Vy tam vždy musíte hľadať ten spôsob použitia v tom autorskoprávnom význame. Dá sa povedať, že v zásade vždy tá výnimka hovorí, akým spôsobom je možné to dielo použiť. Citácia má niekoľko spôsobov, napríklad v podstate to rozmnoženina diela, respektíve zrovna citácia nie je ideálny príklad, ale napríklad pri tých archívoch a knižniciach, tam sa vyslovene hovorí o vyhotovení rozmnoženiny diela, nie o inom spôsobe. Čiže keby všetky tie ostatné náležitosti tej zákonnej licencie boli naplnené, ale použilo sa to iným spôsobom, tak už opäť nie je ju možné aplikovať. Čiže ono presne, ako kolegyňa povedala, oni sú veľmi zradné tie zákonné výnimky. Oni vyzerajú, že fajn, ten nadpis znie dobre, že výborne toto je činnosť, ktoré sa zaoberáme, už sa tam aj hneď vieme nájsť. Treba veľmi opatrne s nimi, treba si ich naozaj vždy detailne prečítať presne, ako sú stanovené podmienky a aké spôsoby použitia predpokladá tá ktorá zákonná výnimka. Ešte myslím, že vzadu vy ste mali otázku. Ďakujem. Ja som sa chcela spýtať ešte vlastne k tým školským akciám. Napríklad škola si pripraví nejaké vystúpenie a robí to pre ostatné školy v meste, ale od nich vstupné vyberá. Takže tam je to porušenie práva a tým pádom by museli mať od slzy súhlas. A druhá... No to potom.
Určite, ako v momente, pokiaľ tam nie je splnená tá podmienka tej bezodplatnosti, tak v takom prípade už sa to posudzuje inak a musí sa tam získavať súhlas. Ináč často počujeme, že je potrebné získať súhlas od SOZY. Tak len pre spresnenie. Na Slovensku máme 6 organizácií kolektívnej správy a každá tá organizácia kolektívnej správy pôsobí v nejakom konkrétnom odbore. To znamená, že závisí od toho, aké dielo vy budete používať a podľa toho vy si musíte vybrať príslušnú organizáciu kolektívnej správy. To znamená, pokiaľ budete používať hudobné dielo, tak v takom prípade, to znamená samotnú hudobnú zložku, v takom prípade musíte získať súhlas od SOZY. Pokiaľ napríklad budete používať hudobné dielo s textom, tak napríklad vo vzťahu k tomu textu ako literárnemu dielu už bude tie práva vykonávať LITA. Takže v takom prípade musíte získavať súhlas aj od SOZY, aj od LITY. Oni častokrát majú medzi sebou uzatvorené dohody, to znamená, že vám stačí napríklad získať súhlas od jedného subjektu, ale najčastejšie sa stretávame s problémom napríklad práve pri tých hudobných dielach, kedy netreba zabúdať, že to nie je len autor hudby a autor textu prípadne, ale vždy je tam nejaký výkonný umelec, čo to odohrá a prípadne, ak to hráte zo záznamu, tak v takom prípade tam máte ešte aj nejakého výrobcu zvukového záznamu, ktorý tam má nejaké práva. Ono je to už potom trošku také komplikovanejšie a komplexnejšie, len ako upozorňujem na to, že nie vždy stačí získať súhlas len od SOZY. Tá SOZA je na Slovensku najväčšia, často sa aj v médiách ako spomína, ale na Slovensku už máme 6 organizácií a vždy treba získať súhlas od toho, kto tie práva reálne vykonáva. Jasné. Tak v takom... Nie, samozrejme, keď sa nepoužíva ten text, používa sa len tá hudobná zložka, tak v takom prípade sa vysporiadajú len práva k tej hudbe. A vy ju ako si ju upravíte? Áno. To znamená, že... Ale vy to potom nahradíte. To znamená, že... Tak v takom prípade vlastne autora hudby treba... No. Ja rozumiem. To je... Áno, bez poplatku a je to v pohode. Ale nie, áno, tak v takom prípade by sa to týkalo asi iba toho autora hudby, respektíve nejakého nositeľa práv k tej hudbe, častokrát to nebude ten autor. Mňa len napadla teraz jedna taká aktuálna vec, že... Iba to, že samozrejme, ako pokiaľ oni to potom sami budú spievať, tú textovú zložku, tak v takom prípade treba vysporiadať aj tú textovú zložku, lebo vlastne ona sa používa tým, že sa verejne vykoná potom následne. Ja neviem, či ešte niečo dodávať, lebo vieme to ešte komplikovať. Dokonca aj tá SOZA tam vôbec nemusí hrať úlohu. Viem vám namixovať takú situáciu, kedy netreba volať SOZu, ale treba to vysporiadať, pretože povedzme bude tam ten vstupný poplatok, ale autorom hry bude povedzme pedagóg tej školy, bude to jeho autorské dielo, nebude zastúpený v LITE, takže sa musíte dohodnúť s ním skrátka. Napríklad. Ale napadá ma taká vec, teraz je dosť nová záležitosť, to ešte len príde možno o rok, o dva v nejakej dobe. Rieši sa zase na úrovni Európskej únie, na úrovni harmonizácie, taký trošku nový konštrukt, ktorý by mal byť už legálne akoby podchytený, a to je hudba s textom, kompozícia hudobná. Čiže môže sa stať, že v blízkej budúcnosti si možno, že povieme, že v prípade hudobnej kompozície, čo je situácia, kedy hudba aj text vznikli spoločne ako keby. Inými slovami, ten text je špeciálne písaný pre tú hudbu, čiže akoby nie je to iba spojenie hudba a text a nejakým spôsobom sa spojili, tak je dosť možné, v tejto chvíli to ešte aj neviem jednoznačne povedať, lebo tá smernica je ešte len vo vývoji nejakom, že to bude mať osobitný režim vlastne akoby toho, ako sa tie práva budú chovať k tomu. Čiže veľmi ľahko sa môže stať, že o 2 roky by mohla byť odpoveď tá, že keď by ste urobili toto, že potlačíte toho speváka a použijete iba tú hudbu, v prípade, že to bude takáto kompozícia, sa môže stať, že vám nepomôže žiadna zákonná výnimka a na takýto úkon budete potrebovať osobitný súhlas. Takže ja len k tej komplikovanosti a komplikáciám. Naozaj nám ako právnikom nedávate veľmi ďalšie otázky, pretože my vám to tak skomplikujeme, že budete ešte banovať, že ste sem prišli. Ale čo treba ako veľmi ako vyzdvihnúť je, že
treba obozretne pristupovať vždy k týmto situáciám. Treba vždy zvážiť to, že čo sa ide používať, akým spôsobom sa ide používať, zhodnotiť si to, že či môžem aplikovať na to nejaké zákonné obmedzenie alebo nie. A samozrejme, pokiaľ nám vyjde z toho situácia, že žiadna tá zákonná výnimka sa na to aplikovať nedá, v takom prípade nemám už inú možnosť, ako naozaj kontaktovať buď priamo autora, pokiaľ nie je zastupovaný organizáciou kolektívnej správy, alebo pokiaľ je to nejaký zahraničný autor alebo zastupovaný autor, tak potom tú organizáciu kolektívnej správy. Tá organizácia má potom uzatvorené recipročné zmluvy aj do zahraničia, to znamená, že ona vám vie zabezpečiť ten súhlas aj vo vzťahu k tým zahraničným dielom. Samozrejme, potom je problém s tým, neviem, niekto to tu spomenul, že myslím, že pani Zadu, že čo napríklad v prípade, pokiaľ ja neviem nájsť toho autora, lebo nie každý autor je zastupovaný organizáciou kolektívnej správy, niektorí nie sú. Napríklad my nie sme zastupovaní, to znamená, že pokiaľ by ste chceli od nás nejaký súhlas, tak uzatvoríte s nami licenčnú zmluvu. Samozrejme, pokiaľ by ste nás ale napríklad nemohli nájsť, kontaktovať, ale vedeli by ste, že žijeme, ale v podstate nevedeli by ste nás nájsť, tak v takom prípade tie naše diela by sa označovali ako tzv. Osirotené diela. Nevedeli by ste identifikovať toho nositeľa práv. To napríklad je niečo, čo nie, že nerieši slovenský právny poriadok, to vlastne nikto, alebo skoro nikto na svete ešte nerieši, alebo je len niekoľko právnych úprav vo svete, ktoré riešia problematiku osirelých diel, kedy napríklad či už organizáciou kolektívnej správy, alebo priamo štát cez nejaký orgán udeluje taký kvázi súhlas na použitie. Ale napríklad to je taká tiež problematická otázka. Treba si tiež dávať pozor na to, pokiaľ získavate súhlas od nejakej organizácie kolektívnej správy, tak naozaj, aby ste získali ten súhlas kompletne, aby naozaj ste získali od tej správnej organizácie kolektívnej správy a vo vzťahu k niečomu, čo ona naozaj zastupuje. To znamená, že nie len ako mechanicky vyberať tie peniaze, ale naozaj vždy individuálne preukázať, akože vo vzťahu k čomu oni vykonávajú tie práva. Vzadu ešte... Jasné. Otázka teda je, že vlastne keď necitujem, to znamená, že nie je to doslovná 100% kópia krátkej časti, ale vezmem nejakú časť, prerozprávam ju, alebo niečo tam zmením a následne to napríklad publikujem. Tam je veľmi dôležité rozlišovať dve základné situácie. To znamená, že či ja len vezmem nejaké základné myšlienky, čo sú v tom texte popísané a na základe toho vytvorím ja niečo moje vlastné, alebo či ja vezmem ten text, pomením v ňom niečo a následne ho publikujem. Pretože kým v tom prvom prípade ja vlastne používam predmet, ktorý chránený nie je, to sme vám hovorili, to je tá myšlienka, systém, koncept, čo je opísaný v tom diele, tie myšlienky chránené nie sú. To znamená, ja keď vezmem tú myšlienku a napíšem nejakú novú teóriu o tej samotnej myšlienke alebo o tom koncepte, ja neporušujem žiadne autorské práva. Pokiaľ ja by som však zobrala ten text, spracovala ho formou nejakej parafrázy, viac alebo menej doslovnej, približujúce sa k tomu textu, tak v takom prípade ja som vlastne spracovala cudzie dielo. A spracovanie diela je zase len autorskoprávne použitie, na ktoré ja potrebujem súhlas. To znamená, že veľmi opatrne s týmto. Vo vzťahu k tej citácii, ako kolega hovoril, že musíme si dávať pozor vždy na to, akým spôsobom používam to dielo. Tak napríklad tá citácia diela umožňuje aj spracovanie. To znamená, že ja môžem citovať formou parafrázovania, ale musia byť splnené všetky tie zákonné predpoklady na tú citáciu. To znamená, že aj keď parafrázujem, tak musí ísť o krátku časť diela, musím citovať z diela do diela, musí byť splnený ten účel tej recenzie, kritiky, vedecko-výskumný alebo umelecký účel. Musí byť rozsah primeraný, nesmiem neodôvodnene zasahovať do práv nejakého iného subjektu. A vždy musím samozrejme uvádzať zdroj, to znamená meno toho autora a názov diela. To je veľmi dôležité a to sa musí robiť aj pri tých parafrázach. A s tým sa veľmi často stretávame ako problém, aspoň my, keď čítame diplomové práce alebo dizertačné práce, že ľudia si myslia, že pokiaľ necitujú doslovne, tak nemusia uvádzať ten zdroj. To je však ako mylné. Aj v prípade, pokiaľ iba parafrazujú, tak je nevyhnutné, aby uvádzali ten zdroj. Iba v takom prípade môžeme povedať, že tá citácia je kompletná a správna.
Ja len ešte na doplnenie takú drobnosť, zase sa vrátim k tomu predchádzajúcemu výkladu. Sme hovorili tvorivosť a jedinečnosť. Sparafrázujem, v úvodzovkách vykradnem nejaké iné dielo, vytvorím si niečo vlastné. No tvorivosť, perfektné, nie? Som super tvorivý. Ale nie som jedinečný. Takže jednak som porušil autorské práva a ešte mi aj nevznikli nové autorské práva k niečomu, čo by inak povedzme mohlo byť dielo. Hej, splňalo by všetky tie ostatné kritériá. Pritom, keď sme si hovorili na začiatku o tom diele, možno ja som mal zdôrazniť to, že v rámci tých spôsobov to spracovanie je jedným zo spôsobov použitia, rovnako ako prekladiel, ale je jedným zo spôsobov použitia v autorskoprávnom význame. Ale možno si treba ešte povedať takú vec, že rozlišujeme vlastne diela akoby pôvodné v tom zmysle, že sú úplne nové a na nič neodkazujú v odzovkách, a diela, ktoré hovoríme, že je to istá nadväzujúca tvorba. Jedna vec je nadväzujúca tvorba, kedy povedzme možno aj v nejakej parafráze použijem nejakú myšlienku a rozviniem nové dielo, ale nemusíme ísť až takto možno sofistikovane v nejakom vedeckom texte, ale môžeme ísť povedzme aj vo filmovej branži, vo filmovom umení povedať, že nejaký film nadväzuje vlastne na nejakú tvorbu predchádzajúcu, priznanie odkazuje na nejaké predchádzajúce filmy a tak ďalej. Čiže je to nejaká nadväzujúca tvorba, ale vzniká nové dielo a z väčšej časti nie sú to situácie, kedy je potrebné to vysporiadať zase tou licenciou, súhlasom a tak ďalej, pretože ako keby iba priznávam inšpiráciu v nejakom inom diele, ale vytváram sám vlastné dielo vlastne so vlastnou tvorivou činnosťou. Druhá vec je uchopenie, či už parafráza, či nejaké iné uchopenie diela iného autora formou toho spracovania. Spracovaním samozrejme vznikne, ak je to spracovanie, bez ohľadu na to, že či už bolo oprávnené, neoprávnené, vznikne nové dielo, avšak už ten moment toho, že ja to chcem spracovať, ja sa musím opýtať toho pôvodného autora. Dovolíš mi spracovať? Áno, dovolím, ako sme hovorili o tej forme, v zásade licenčná zmluva. A v tej chvíli ja môžem začať vytvárať nové dielo, ktoré nie je len tvorím nadviazaním, ale je priamo spracovaním toho diela. Zase v praxi veľmi problematické odlišiť, kde to jedno začína a kde druhé končí. Že my napríklad na právnickej fakulte sa často stretávame s problémom kompilátov. Zrejme to nie je problém, s ktorým sa stretávajú napríklad všetci pedagógovia na všetkých vysokých školách, pretože v niektorých prípadoch sa kompilát proste vytvoriť nedá, respektíve ako povaha toho štúdia, to dá sa povedať, že vylučuje, hlavne pokiaľ sa napríklad realizuje nejaký výskum a podobne. A napríklad na tých právnických fakultách k tomu mnohí študenti sklzávajú. A my to absolútne odmietame. Okrem iného aj z toho dôvodu, jednak samozrejme nie sú splnené základné kritériá na vypracovanie diplomovej práce, ale aj z toho dôvodu, že nemôžu využívať citáciu diela, pokiaľ im nevznikne to dielo nové. To znamená, kompilát nie je autorským dielom. To znamená, že tiež nie každá diplomová práca je automaticky autorským dielom, ktoré by bolo chránené. To znamená, že len taká diplomová práca alebo len také školské dielo alebo výsledok školskej práce, ktorý spĺňa všetky tie ďalšie pojmové znaky autorského diela, sú chránené ako autorské dielo. To znamená, nepristupovať k tomu automaticky, že všetko, čo vytvorí študent, je školské dielo a všetko, čo vytvorí zamestnanec, je zamestnanecké dielo. Vždy musíme na to aplikovať tie základné pravidlá, musia byť splnené všetky tie pojmové znaky autorského diela a iba v takomto prípade môže byť konkrétne dielo chránené a následne potom nastupujú do ďalšie právne skutočnosti. Otázka bola ešte? Keď ste hovorili o tom spracovaní diela, tak také spracované dielo použité na vyučovacie účely alebo pre vlastnú potrebu osobnú je možné? Bez toho súhlasu? Keď ho spracujem, napríklad mám nejaký text a na nejakú, čo ja viem, oslavu v škole alebo na hodinu potrebujem si zmeniť ten text, urobiť v ňom niečo iné, spracujem si ho. Môžem na vyučovacie účely? Ja pre istotu sa pozriem ešte aj do textu, ale stále vám hovorím, že je možné spracovať to dielo, pokiaľ využijete to v tom rozsahu tej citácie. Tú citáciu môžete využiť práve aj na vyučovacie účely, umelecké účely a tak ďalej. Ja viem, že my si tú citáciu stále predstavujeme, že to je ten kúsok toho textu, ktorý ja použijem. Ale my môžeme tú citáciu využiť aj v prednáške, aj vo filme, aj v hudbe. To znamená, že tá citácia je inštitút, ktorý ako jeden z mála nie je limitovaný tým konkrétnym spôsobom použitia. A to znamená, že ja môžem v podstate, ten zákon hovorí, že môžem citovať, nehovorí, že môžem vyhotoviť rozmnoženie, hovorí, že môžem citovať. A práve my to vykladáme tak, že je to možné aplikovať rôznymi spôsobmi. Ale naopak, pokiaľ by sme sa pozerali napríklad na použitie zverejneného diela, tak tam už je to limitované iba vyhotovením rozmnoženiny. Alebo mám
na vyučovacie účely, tak tamto mám limitované vyhotovenie rozmnoženiny plus verejné rozširovanie plus verejný prenos. Tam sa nám to spracovanie diela už nenachádza. To znamená, že ja by som odporúčala, pokiaľ naozaj potrebujete spracovávať diela, vytvárať z nich nejaké diela nové, tak a chceli by ste sa pohybovať v tomto zákonnom režime, tak v takom prípade to využívať v rozsahu tej zákonnej výnimky citácia diela. Viem, že to nie je asi úplne uspokojujúce, ale bohužiaľ ako v tejto chvíli v zmysle nášho právneho predpisu neviem vám lepšie poradiť. Iné tie zákonné výnimky totiž to spracovanie diela neumožňujú. To spracovanie diela práve sa využíva najčastejšie, pokiaľ je to dielo licencované pod tými verejnými licenciami. Tam najčastejšie budeme hovoriť o tých licenciách napríklad Creative Commons, tak tam je vyslovene tá licencia, ktorá umožňuje iba použiť dielo s tým, že uvedete meno autora, ale môžete ho ďalej meniť, modifikovať, remixovať, čokoľvek s ním ďalej robiť, ďalej šíriť. To znamená, že tam tie možnosti sú, ale v tom štandardnom nejakom zákonnom režime ani veľmi nie. Ono len jedna veta, v zásade nikde v tých zákonných obmedzeniach, v tých zákonných licenciách nenájdeme to spracovanie, jedine, kde ho vieme trošku schovať, je tá citácia práve, ale ono tam ani nemá byť z povahy tých výnimiek, pretože tie výnimky neriešia primárne nejakú ďalšiu nadväzujúcu tvorbu. Tie výnimky riešia to, aby sa mohlo v nejakých odôvodnených prípadoch, bez toho, aby sa získaval osobitný súhlas, použiť konkrétne dielo. Čiže vyhotoví sa klasicky pre vyučovacie účely, je ten princíp taký, že môžem vyhotoviť rozmnožením diela pre tých študentov a rozdať im ho na hodine napríklad. Hej. Čiže to spracovanie, čiže nadväzujúca tvorba, to nie je akoby v duchu tých ustanovení. Tam to ani nikdy nehľadajme, tak by som to až povedal. Aj keď hovorím v prípade tej citácie, len to je trošku iná situácia, kde vlastne hovoríme o novej tvorbe, kde hovoríme o spracovaní, ak hovoríme o spracovaní krátkej časti toho diela. Čiže tam ten účel je trošku iný. Ale všeobecne pri tých ostatných výnimkách je to vždy v zásade vyhotovenie rozmnoženiny, nejaké iné nakladanie s tou rozmnoženinou, ktorú povedzme si vyhotovím cez tú zákonnú výnimku, povedzme tiež tým darovaním a podobne, alebo uchovávanie tej rozmnoženiny tým archívom, knižnicou a tak ďalej. Čiže to spracovanie nie je akoby v princípe v súlade s tým, o čom by tie výnimky a obmedzenia mali byť. No, dobre, je to určitý inovatívny prístup, nemôžem povedať, že nie. Ja viem veľmi dobre, ako to funguje. Nie, ako takto s takýmito, by som povedala, že koncepčnými a hlavne ekonomickými otázkami sa treba asi obrátiť na niekoho iného. Hej. Ja si s kolegom teraz nevyriešime problém nedostatku učebníc na Slovensku. Skôr vám možno, že hovoríme, že v štandardnom režime, kedy naozaj tie učebnice sú a čo s nimi sa môže a nemôže robiť. Druhá situácia je taká, ako to funguje na Slovensku, že tie učebnice nie sú a naozaj v záujme zabezpečenia toho vyučovacieho procesu sa musia ako riešiť aj takéto veci. Otázka je to na mňa. Hovorím, že asi sa treba niekam inám obrátiť vlastne s týmto. Hovorím, že my vieme, ako to funguje, ale nedávam vám akože riešenie. Ja by som aplikovala analógiu. Keď budete mať problém, tak sa určite ozvite.
Lebo to je, to bol ten iný prípad, to je to použitie diela v rámci školských predstavení. To znamená, že pokiaľ to riešite ako školské predstavenie, tak v takom prípade, áno, tak samozrejme vtedy môžete zobrať celú. Áno. To sme hovorili, že ako dalo by sa to zrejme riešiť spôsobom, že máte to ale vyslovene akože nie vstupné, ale ako dar. To znamená, že ten, kto nič nezaplatí, môže ísť dnu tak či tak. Hovorím, že keď sa v praxi stretnete s tým, že potrebujete aplikovať niektoré to zákonné obmedzenie a v tej knihe my sme pripravili takú tabuľku, to je na strane 32 a 33, veľmi prehľadne, že si môžete prejsť tie jednotlivé výnimky a vždy musíte mať splnené všetky tie podmienky. V opačnom prípade už nemáte veľa možností. Napríklad, keď máte použiť nejaké, to je ako na škole. Ja rozumiem, hej, že tak napríklad potom môžete aplikovať v určitom rozsahu použitie školského diela. Avšak to je zase podmienené tým, že máte bezplatné plnenie úloh patriacich do predmetu školy. To znamená, že pokiaľ máte v predmete školy napríklad organizáciu nejakej súťaže, alebo napríklad požičiavanie, alebo vystavovanie, alebo niečo také podobné, tak v takom prípade to môžete. V momente, ako by sa to však posúvalo už niekam ďalej, už to nie je školské dielo vzťahu k tej konkrétnej škole, ale napríklad riešilo by to nejaký iný subjekt, tak v takom prípade už je potrebné získavať tú licenčnú zmluvu. Takto môže s tým byť. Ako ja by som to nevidela nejak tragicky. Nemyslím si, že to je najväčší problém, ktorý by sme museli riešiť. Ale samozrejme, keď ako by sme to mali rozmeniť na drobné a posúdiť to, že či je to v poriadku z hľadiska autorského práva alebo nie, tak musím povedať, že na toto už tú zákonnú licenciu nemáme. To znamená, že pokiaľ to spadá do toho predmetu činnosti školy, tak tá škola samotná môže to školské dielo použiť aj bez súhlasu. V momente, pokiaľ by to bolo nad rozsah tejto zákonnej výnimky nejakým iným subjektom, tak v takom prípade už ten súhlas potrebujete. Aj keď ako nemyslím, že v praxi by sa to asi veľmi takto riešilo. No, jedine, nemáte od koho iného. Hej, samozrejme, tam. To je práve to, čo sme hovorili, že tie deti vykonávajú, alebo teda sú nositeľmi toho autorského práva, ale nemôžu ich vykonávať, samozrejme, pokiaľ nemajú spôsobilosť na právne úkony. Pokiaľ tú spôsobilosť nemajú, dovtedy ten súhlas budú za nich dávať rodičia. Pardon, iba ešte to, aby som objasnila, že pokiaľ by sa napríklad uzatvárala licenčná zmluva, v takom prípade bude síce ako poskytovateľ licencie uvedené meno dieťaťa, ale bude zastúpený a meno rodiča. Ja by som v tomto prípade bola taká obozretnejšia a nejakým spôsobom si to zabezpečila. Lepšie než nič, určite. Nie je to perfektné. Ja by som sa spýtala tiež k tým detským vlastne prezentáciám, keď zbierajú informácie priamo z internetu. Že či postačuje, a je to treba pre školské prezentačné účely, alebo aj medziškolské, že či postačuje, keď tam dieťa iba uvedie zdroj, linky, elektronické skadiaľ boli čerpané zdroje. Ja neviem, bude mať spracovať trebárs nejakú technickú záležitosť a nazbiera si informácie z webu. A teraz on vlastne preberie niekoho informácie a poskladá ich do nejakého súvisu. Tak v podstate, akým spôsobom sa chráni to dieťa, akým spôsobom sa chráni tá škola? No v podstate zase ten princíp citácie. Takto, keď to dieťa tvorí nejaké dielo, čiže autor, tak ako ktokoľvek iný, tak ako aj ten pedagóg, ktorý bude písať tú učebnicu, tak ten istý režim vlastne bude fungovať. A internet je takisto zdroj informácií a zdroj takisto iných diel, z ktorých sa dá čerpať. A tá citácia, to je v podstate už potom len technická stránka, že aby bolo riadne uvedený tá adresa úplne úplná, z ktorej vlastne to bolo stiahnuté a plus dátum,
ku ktorému to stiahlo, pretože samozrejme ten internet je dynamický, on sa mení. Čiže z tohto hľadiska, ale samozrejme uplatnia sa všetky tie isté veci, ktoré sme si tu hovorili, čo sa týka citácie, čo sa týka už poprípade nejakého spracovania, čo sa týka fotografií a citácie, kde to nie je možné a tak ďalej. Čiže toto všetko sa vlastne uplatní bez ohľadu na to, či je to tvorba detská v úvodzovkách, alebo teda autorom je dieťa, alebo autorom je pedagóg, alebo akýkoľvek iný dospelý človek. Čiže tam zásadný rozdiel nie je. Z hľadiska toho, že ako k tomu príde škola v úvodzovkách, tak závisí od toho, čo potom sa vlastne s takýmto tým dielkom detským povedzme bude diať ďalej. Pretože naozaj, keby sme ad absurdum doťahovali vlastne tú úvahu, tak v momente, ako náhle škola začne nejakým spôsobom ešte používať to jeho dielo, povedzme bude pokračovať v tých súťažiach niekde ďalej s tým dielom a tak ďalej a zistí sa, že to dieťa v podstate porušilo nejaké autorské práva. Síce z hľadiska zodpovednostných vzťahov právnych tá konštrukcia bude trošku odlišná ako povedzme pri tom pedagógovi, ale principiálne tam tiež môže byť zodpovednosť vlastne aj za porušenie práva. No tak sa môže veľmi ľahko stať, že tá škola sa dostane akoby do istého reťazenia tiež subjektov zodpovedných za porušenie práv nejakej úplne tretej osoby, ktorá sa môže prihlásiť pokojne zo zahraničia. To nie je vôbec vylúčené, ale myslím si, že zase treba rozlišovať aj to, že z akých zdrojov z toho internetu, keď sa vrátim k tomu prazákladu. Zase otázka, či to je nejaké dielo, ktoré je zverejnené na internete, alebo zase sú to len nejaké informácie, ktoré sú v podstate nejako voľne dostupné, šírené bez toho, aby si uplatňovali sami, alebo aby si sami uzurpovali, že toto je niečo, čo je autorskoprávne chránený obsah, ktorý je zverejnený na internete. Čiže asi univerzálna odpoveď na to ťažko jednoznačne povedať. Určite by som odporúčal vlastne žiakom, študentom, aby pracovali s tou citáciou vlastne, aby sa s tým učili robiť, lebo keď pôjdu na strednú školu, na vysokú školu, tak v podstate ich to bude stretávať stále častejšie možno. Čiže tým, keď sa naučia vlastne s tou formou tej citácie pracovať už v tejto fáze, tak im to môže byť len na prospech do budúcnosti. A hovorím, a citovať z internetu samozrejme nie je vôbec žiadny problém, len technicky treba správne uviesť ten údaj vlastne, odkiaľ som zobral tú informáciu a kedy som ju získal. Hlavne to je veľmi dôležité práve v tom prostredí elektronickom. Keď dieťa napríklad stiahne nejaké fotky, ja neviem, zábery z vesmíru alebo neviem čo, komu patria, neviem komu, odprezentuje na vlastnej triednej alebo školskej prezentácii a neuvedie zdroj a my by sme to niekde posunuli treba na našu webovú stránku, mohol by byť problém. No to áno, to ako to maximálna opatrnosť samozrejme v tom. Ako náhle tam máte fotky, kde nevieme tú citáciu jednak použiť, jednak zdroj môže byť ako neznámy, v podstate aj to, že to niekde nájde na internete a uvedie, že viete, aj na tom internete sa to tiež môže objaviť v podstate nelegálne alebo neoprávnene. Takže ten internet je bohatý zdroj informácií a poznatkov, ale zároveň veľmi zradný z hľadiska tej autorskoprávnej ochrany. Jednak a veľa porušení vlastne autorského práva nielen u nás ako celosvetovo, tak ako je to fenomén celosvetový, sa deje v tom prostredí. Tak ako to minimum by som povedal ako vždy, aj pri tej fotografii v zásade. No ale každopádne potom obozretnosť na strane školy v prípade toho, že chcem s tým dielom robiť niečo ďalej. No a už minimálne začať tam, hej, ako opatrne so zverejňovaním na stránke webovej a podobne. Po prípade potom skôr možno, že využiť, ak je to niečo, čo je vlastne elektronické samo o sebe, aj to dielko, tak možno, že skúsiť skôr potom tam nejaké prelinkovanie vo vnútri, že napríklad neuverejniť tú fotografiu napriamo, len urobiť nejaký odkaz a nejaké takéto alternatívy, také modifikácie, ktoré zjemňujú celú tú situáciu a akoby len naznačujú, že áno, tu sme našli nejakú informáciu. To je trošku princíp tých embedovaných videí vo veľmi takom ako prenesenom význame. Ono je to podľa nášho názoru veľmi dôležité naozaj, že vychovávať tie decká aspoň od tej základnej školy naozaj že k dodržiavaniu tých autorských práv, pretože naozaj nám tam potom prídu tí vysokoškoláci a pre nich je to, oni vedia, že majú niečo ocitovať, ale ako keby nechápali vôbec tie princípy, že prečo a čo. Ako pre nás napríklad aj taká základná vec, že ocitovať nejaký elektronický zdroj, nejaký zdroj www.cvtisr.sk nie je zdroj. Zdroj je, pokiaľ je tam uvedený napríklad celý ten hypertextový odkaz. To znamená, že tá informácia musí byť vyhľadateľná. Možno, že naozaj učiť tie decká, aby vyhľadávali niečo, čo sa dá používať pre tú mladú generáciu, nie je problém vyhľadávať napríklad niečo, čo by bolo licencované pod licenciami Creative Commons. Stačí im vysvetliť proste ten koncept, že pokiaľ chcú použiť obrázky, tak nehľadajú obrázky, ktoré sú určené na to, že sú na ďalšie používanie. Sú milióny obrázkov, ktoré sú pod licenciami Creative Commons. Sú milióny videí, ktoré sú na YouTube a sú určené na opakované používanie. Naučiť tie deti naozaj už na tej základnej a strednej škole, aby používali také predmety, ktoré umožňujú to opakované použitie.
A potom vlastne už nebude problém, či už na diplomovú prácu, dizertačnú, habilitačnú prácu, potom nebude problém presadzovať to ani v praxi, čo sa týka napríklad opakovaného používania informácií verejného sektora. Už to nebude nič také nové, pretože každý bude vedieť, že vlastne sú tu také možnosti, je pomerne ľahké technicky zabezpečiť opakované používanie, len musíme o tom vedieť a musíme to hovoriť nahlas. Ja som sa chcel spýtať, hovorili sme o tom vešaní na webovú stránku, že či je rozdiel medzi vešaním na webovú stránku, ktorá je verejne prístupná, a na vešanie na webovú stránku, ktorá funguje ako nejaký školský intranet. Či treba v tom prípade toho školského intranetu sa dá aplikovať treba to použitie diela na vyučovacie účely, lebo majú k tomu prístup treba len tí žiaci. A kdežto tá verejná stránka je teda niečo, čo je dostupné verejne. Neviem, obávam sa, že na toto vám asi neviem povedať jednoznačnú odpoveď, lebo z hľadiska, že sa niečo, ako vy to hovoríte, že vešia na internet, to je z hľadiska autorského práva sprístupňovanie verejnosti. To znamená, že je splnená podmienka verejnosti tam aj tam, to znamená, že ten rozdiel nie je veľmi veľký. To lebo ako chápem, kam smerujete, aj chápem v podstate tú argumentáciu a napríklad v prípade nejakého potenciálneho porušenia by bola asi toto taká vhodná argumentácia, že prečo sa to takto riešilo, práve ako odkazovať na ten vyučovací účel. Ale stále hovorím, že aj pri tých zákonných licenciách, nech už vieme akokoľvek využiť v danom konkrétnom prípade, vždy nesmieme zabúdať na to, že to nesmie nejakým spôsobom napríklad zasahovať do práv autora. To znamená, že a hovorím, ale toto je teraz čistá ako nejaká moja teória, odhad, ktorý samozrejme v praxi sa nemusí preukázať ako správny. Napríklad v prípade, pokiaľ by súd posudzoval konkrétne porušovanie autorského práva, tak si myslím, že by mal ináč posudzovať situáciu, pokiaľ by dochádzalo k rozmnožovaniu knihy, ktorá je dostupná v knihkupectvách, a vyhotovenie rozmnoženiny alebo sprístupnenie na portáli takej knihy, ktorá napríklad už nie je v predaji, že je out of print. V takom prípade si myslím, že je to odôvodnené napríklad využívať v takom širšom rozsahu. Ale zase hovorím, že veľmi citlivo a opatrne v týchto veciach. Ja som skôr myslel na nejakú prezentáciu, že žiaci robia prezentáciu, použijú tam nejaké autorské diela, ktorú môže to využitie je legitimizované tým vyučovacími účelmi, ale nie je to zavešané verejne, ale slúži to vlastne len interne na ich internú potrebu. Otázka je tá, že či vy máte 100% istotu, že tie diela, ktoré tam ten žiak zavesí, sú vysporiadané a neporušujú žiadne práva tretích osôb. Tam sú také určité rizika. Len jedna poznámka, sa vraciam stále k tomu ustanoveniu tej zákonnej licencie použitia diela na vyučovacie účely. Asi je dobre, že povedzme si hneď teraz, opäť sa to vzťahuje iba na krátku časť diela. To isté, čo pri citácii. No však okrem toho ešte. No zverejneného diela, ale krátku časť zverejneného diela. Dobre, už nebudeme to teraz riešiť. Správna argumentácia, ale podľa odseku 1 by sa to možno, že dalo ešte podradiť. Ako? Dobre, tak tu sme narazili. Tak vidíte, že to nie je jednoduché. Bolo by to ďaleko jednoduchšie. Bolo by to také zaujímavé. Ja len takto, ak môžem, taká technická vec ma napadá teraz, že či, no mám pocit, že sme sa tak veľmi prirodzene prehúpli už do také ako otvorenej diskusie v podstate. Že či ideme pokračovať ešte takým uceleným výkladom, alebo už len akoby prejdeme ešte tie témy, ktoré sú, ale už tak stručnejšie a s tým, že už buďme v tom režimu tej diskusie. Ale to jasné, že ja by som ešte navrhovala, že pár vecí, čo si myslíme, že sú dôležité, ešte by sme prešli a potom, kto by mal záujem, tak ešte nejaké otázky, určite ten priestor necháme, ale ešte pár vecí si myslíme, že je potrebné ešte zdôrazniť, aby ste mali akože ten základný prehľad. Možno, že akurát tento konkrétny slajd, že by sme v tejto chvíli preskočili, lebo už sme sa bavili o právnom režime zamestnaneckého a školského diela, ale... Lebo to neodznelo. Dobre, posledný krát.
K tomu zamestnaneckému si myslím, že sme si povedali už dosť. Tam len možno jedna poznámka, to zamestnanecké dielo, ten režim, o ktorom sme už hovorili, že vykoná všetko zamestnávateľ a tak ďalej, ten trvá aj keď skončí ten pracovný pomer. Zánik toho, že by zamestnávateľ vykonával tie majetkové práva, je viazaný iba na zánik zamestnávateľa. Ak je to fyzická osoba, podnikateľ, tak samozrejme smrťou, alebo zánikom teda toho jeho oprávnenia na podnikateľskú činnosť, ale ak je to právnická osoba, tak samozrejme byť zlikvidovaná SROčka. Čiže tam je možné, že to prejde aj na nejakého iného nástupcu právneho, čiže musí zaniknúť bez právneho nástupcu. Takže na to pozor, hej, čiže nie je to, že ja odídem už od toho zamestnávateľa, tak a beriem si svoje diela so sebou. Tak to nefunguje, hej. Zostáva to zachované. A jedna poznámka k školskému režimu, ten je samozrejme trošku odlišný, tam máme takú, akoby to v úvodzovkách povinné uzatváranie licenčnej zmluvy. Tam len chcem povedať to, že musí to byť dielo, ktoré vytvoril ten žiak, študent na zaplnením svojich povinností, ktoré má vo vzťahu k tej škole. V zásade povinnosti študijného charakteru. Zdôrazňujem to skôr vo vzťahu k tomu vysokoškolskému prostrediu, lebo tam máme niekoľko rôznych typov prác, ako napríklad rigorózne práce alebo habilitačné práce, ktoré vlastne už nefungujú v režime plnenia povinností študijných. To znamená, že tam, ako aj tá škola, keď častokrát sú to možno povedzme interný doktorant, ktorý robí zároveň rigoróznu prácu, ako i funguje v nejakom režime, ktorý je veľmi podobný tomu študentskému. Napriek tomu vo vzťahu k tej rigoróznej práci sa nemôže uplatniť režim školského diela. Čiže tam tiež treba vždy zvažovať ako ten prvý základný moment, ktorý treba posúdiť, či to dielo konkrétne vzniklo na plnenie tých jeho študijných povinností, alebo nie, samozrejme. Ja ešte pár vecí k problematike plagiátorstva, ale veľmi stručne, lebo však to plagiátorstvo veľmi súvisí práve s porušovaním autorského práva. Avšak, čo je veľmi dôležité a čo by sme radi akože uviedli na pravú mieru, plagiátorstvo nerovná sa porušovanie autorského práva. To znamená, že to plagiátorstvo má širší význam ako porušovanie autorského práva. Alebo, keď sa na to pozrieme ináč, aj keď neporušujem autorské právo, ja môžem sa dopúšťať plagiátorstva. Aká môže byť vlastne takáto situácia? My sme hovorili napríklad o tých prípadoch, kedy, alebo tak ináč začnem, že čo je to vlastne plagiátorstvo? Plagiátorstvo je vlastne to, keď ja prezentujem nejaké výsledky cudzej práce alebo aj cudzie názory ako svoje vlastné. To znamená, prisvojujem si niečo, čo mi v podstate nepatrí. Z toho dôvodu je zrejmé, že plagiátorstvo nemusí znamenať nevyhnutne porušovanie autorského práva. My sme si hovorili o x prípadoch, kedy môžem používať autorské diela, nemusím získavať súhlas autora, ale napríklad v mnohých tých zákonných obmedzeniach mám uvedené, že vždy musím uviesť meno autora a to samotné dielo. To znamená, že ja keby som použila nejaké dielo zomrelého autora a prezentovala ho ako svoje vlastné. Ja síce neporuším autorské práva, pretože to dielo je autorskoprávne voľné, ale z hľadiska napríklad toho aj nielenže akademického prístupu, ale aj všeobecne z nejakého etického, morálneho hľadiska, ja sa toho plagiátorstva môžem dopúšťať práve z toho dôvodu, že neidentifikujem ten zdroj a prezentujem to cudzie dielo ako moje vlastné, alebo aj cudzie názory. To znamená, že v prípade, keď sme hovorili o tom spracovaní diela, tak je tiež veľmi dôležité napríklad pri tej parafráze uvádzať ten zdroj. Ja napríklad môžem využívať aj nejaké cudzie myšlienky, ale z hľadiska školy je často veľmi dôležité aj v takýchto prípadoch identifikovať ten subjekt toho autora tej samotnej myšlienky. Aj keď ja neporuším tie autorské práva, ale minimálne z hľadiska tej etiky je to veľmi dôležité. Práve tá interná regulácia, to znamená, my určite odporúčame na tých vysokých školách, aby boli jasne vopred stanovené vnútorné predpisy, ako sa bude postupovať v prípade nejakého plagiátorstva. To znamená, pokiaľ sa ukáže, že či už pedagóg porušil autorské práva, alebo sa dopustil plagiátorstva, či sa niečo také stalo vo vzťahu k študentovi alebo žiakovi. Rozhodne treba k tomu zaujať nejaké vopred striktné stanovisko, ako sa tieto prípady budú riešiť. Či to bude, neviem, na úrovni strednej školy nejakou zníženou známkou zo správania, či to bude na úrovni vysokej školy, dokonca môže byť dôvod na skončenie vzťahu, štúdia študenta na danej škole. Tie sankcie môžu byť samozrejme rôzne.
Ale ako som hovorila na začiatku, niektoré tie problémy sú nie sú vôbec postihnuteľné, alebo len veľmi ťažko. To znamená napríklad vypracovanie tých záverečných prác na objednávku. Deje sa to, vieme o tom, nevieme to z hľadiska práva uchopiť. Jedine tá škola, pokiaľ zistí takú konkrétnu situáciu, tak sa s tým môže zaoberať práve z toho dôvodu, že ten autor síce neporušuje žiadne práva tretích osôb, respektíve takto ten študent neporušuje žiadne práva tretích osôb tým, že odovzdá cudziu prácu ako svoju vlastnú, ale tým, že sa vlastne pod ňu podpíše, tak vlastne ju prezentuje ako svoju vlastnú a práve z toho dôvodu sa dopúšťa toho plagiátorstva. A v podstate z mojej strany je taká posledná téma ešte, o ktorej sme už párkrát hovorili, tie otvorené zdroje vzdelávania. Tie otvorené zdroje vzdelávania, to je naozaj téma, ktorej sa v súčasnosti vo svete venuje obrovská pozornosť. Povedala by som, že práve v štátoch, napríklad Európy, sa berú otvorené zdroje vzdelávania ako niečo absolútne samozrejme a skôr sa zdôrazňuje, aby sa presadili otvorené zdroje vzdelávania napríklad v štátoch Afriky. Avšak ako vidíme, aj na Slovensku by sa otvorené zdroje vzdelávania zišli, takže je potrebné o tom hovoriť. Otvorené zdroje vzdelávania, to sú v podstate také digitálne materiály, ktoré sa zase používajú na vyučovanie, štúdium, výskum. Podstatné je to, že buď ide o materiály, ktoré sú teda v tej public domain, to znamená, či už práva uplynuli, to dielo je autorskoprávne voľné. V niektorých právnych poriadkoch platí, že autor sa môže vzdať svojich práv. V našom právnom poriadku to nie je možné. Možno, že narazíte na takú publikáciu, ktorá napríklad je označená licencia Creative Commons 0, čo znamená, že nie je tam žiadne právo. To znamená nie, že ten autor to licencuje, ale vzdal sa všetkých svojich práv. Tie otvorené zdroje vzdelávania vlastne v sebe inkorporujú nejakú tú licenciu. Hlavne sa musí zabezpečiť nejaké opakované používanie tých zdrojov, digitálnych zdrojov, prípadne aj nejakú zmenu. V niektorých prípadoch, samozrejme, pokiaľ je možné aj zmena, to znamená spracovanie, je to o to lepšie, pretože pokiaľ to umožňuje len kopírovanie, vyhotovenie rozmnoženiny, niekedy postačuje aj to, ale z hľadiska šírenia vedomostí, myšlienok a ďalšieho spracovania diela je nevyhnutné častokrát aj to, aby bolo možné zasiahnuť do toho diela, meniť ho a zase na ňom v podstate vytvoriť nejaké odvodené ďalšie dielo. Otvorené zdroje vzdelávania, to môže byť v podstate všetko. Môžu to byť kurzy, môžu to byť nejaké materiály, môžu to byť knihy, môžu to byť zbierky, časopisy, akékoľvek videá, môžu to byť napríklad aj nejaké podporné nejaké nástroje, software a tak ďalej. To znamená, že všetko toto môže spadať do otvorených zdrojov vzdelávania a práve preto, a v podstate aj často sa ukázalo v praxi to, že diela, ktoré boli napríklad súčasťou otvorených zdrojov vzdelávania, alebo boli licencované pod nejakou verejnou licenciou, boli zverejnené na internete, ale paradoxne to nespôsobovalo to, že by sa tie diela napríklad viac šírili, že by sa viac kopírovali knihy, alebo že by sa nepredávali tie knihy v papierovej podobe. Práve naopak, tým, že to dielo bolo na internete v digitálnej forme a umožňovalo sa nejaké opakované používanie, o to viac sa z hľadiska komercie predávali papierové výtlačky. To znamenalo, že malo to obrovský efekt aj komerčný, paradoxne, pričom každý očakával, že keď sa, alebo aj v súčasnosti ešte mnohí ľudia si myslia, že keď sa niečo raz dá na internet, tak už sa to v živote nepredá, alebo sa to nebude používať, len sa to ďalej bude šíriť. Ale z hľadiska nejakého komerčného úspechu je to niekedy paradoxne presne naopak, že tým, že sa ľudia o tom dozvedia, že je tu niečo také, ja si to prečítam, vidím, že to stojí za to, tak ja si ešte za to zaplatím a kúpim si tú papierovú verziu na doma. A tie obchodné modely sú rôzne, to znamená, však v dnešnej dobe už nie je problém podriadiť zakúpenie aj digitálnej rozmnoženiny nejakým poplatkom a ochrániť to nejakými technologickými ochrannými opatreniami. No a v podstate taký najčastejší inštitút, ako môžeme vlastne chrániť takéto, alebo teda šíriť takéto digitálne rozmnoženiny v určitom limitovanom rozsahu, sú tie spomínané licencie Creative Commons. V knihe je táto tabuľka určite lepšie rozpísaná, ono to...
nevyšlo to až tak úplne ideálne na tých slajdoch, to nie je dobré vidieť, ale v podstate licencie Creative Commons to sú verejné licencie, ktoré sú zložené z určitých pomerne veľmi jednoduchých prvkov. Máme nejakých 6 základných licencií, ktoré sú spojené vždy s konkrétnym druhom piktogramu, ktoré máte v knihe veľmi podrobne rozpísané. Podľa toho, vy keď si nájdete nejaké to dielo, ako domácu úlohu máte všetci to, že v tom Google si tam zadáte ten obrázok a vyskúšate si vygooglovať nejaký obrázok, ktorý je licencovaný pod Creative Commons, tak uvidíte podľa toho malého piktogramu alebo podľa nejakej konkrétnej popisky a už budete schopní identifikovať, ako môžete konkrétne dielo použiť. To znamená, pokiaľ máte licenciu Creative Commons, napríklad Attribution, tak vám vlastne stačí to, že môžete dielo akokoľvek ďalej používať, len musíte uviesť zdroj, to znamená meno toho autora. V inom prípade, napríklad keď niekto využije licenciu Attribution Non-Commercial, tak to znamená, že vy môžete použiť to dielo, musíte uviesť zdroj a môžete to používať akýmkoľvek spôsobom, len nesmiete to robiť na komerčný účel. Tie licencie sú, hovorím, že 6 základných sú, alebo 4 základné sú nakombinované na nejakých 6 základných verzií licencií. Rozhodne vám odporúčam v praxi, pokiaľ nenájdete možnosti aplikácie tých zákonných licencií, využívať licencie Creative Commons a prípadne učiť to aj svojich žiakov a študentov. Tu vidíte na ďalšej nie veľmi zreteľnej tabuľke jednotlivé prípady. V tom ľavom stĺpci, neviem, či vám je známe napríklad Khan Academy, alebo myslím, že aj MIT tam má ten prvý vlastne nejaký kurz výučbový. To sú všetko vlastne predmety, ktoré sú súčasťou otvorených zdrojov vzdelávania, sú licencované pod Creative Commons a šíria sa vlastne po celom svete. Takže ja verím tomu, že napriek pomerne komplikovanej problematike autorského práva, ktorá nie vždy nám umožňuje robiť to, čo by sme si priali, tak s týmito nástrojmi sa vám podarí aspoň trošku sa zorientovať v tej záplave predmetov na internete a nájsť si tie, ktoré vám umožnia to opakované používanie a šírenie a že si to raz osvoja aj tie mladšie generácie na Slovensku a budú to využívať, pretože si myslíme, že má to veľkú budúcnosť. Z hľadiska asi toho základu je to z našej strany všetko, takže my vám v tejto chvíli ďakujeme za pozornosť a samozrejme, pokiaľ máte nejaké ďalšie otázky, tak sme ešte tu pre vás.